Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Takže, kolegyne, kolegovia, dovolte mi, aby som vás privítal na rokovaní na dnešnom zastupiteľstve, samozrejme, že aj všetkých ostatných, ktorí sa nachádzajú v tejto miestnosti. Dovolte mi teda, aby som vám nechal schváliť návrh programu, ktorý ste mali predložený v materiáloch, tak ako bol zverejnený a zaslaný. Takže poprosím vás, kolegyne, kolegovia, budeme hlasovať o programe tak, ako ho máme v materiáloch predložené. Poprosím vás, hlasujme o programe. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdravil, nikto nie je proti. Pre vašu informovanosť, na dnešnom zastupiteľstve z 13 poslancov je prítomných 12, zatiaľ teda nikto sa neospravedlnil. Tým pádom sme uznášania schopní, takže budeme pokračovať ďalej. Na rokovaní Mestskej rady bolo prijaté uznesenie, kde Mestská rada odporúčila zastupiteľstvu prerokovať v samostatnom bode list konateľa spoločnosti investičnej, ktorú adresoval poslancov, ktorý máte k dispozícii, takže máte aj návrh na uznesenie, ktoré je jednoduché informatívneho charakteru. Takže na tomto sa rozhodla Mestská rada na svojom rokovaní, pretože skutočne tento list môže byť len zobratý na vedomie, keď bol adresovaný mestskému zastupiteľstvu, tak bol zaradený ako samostatný bod. Takže toto je návrh z Mestskej rady. Poprosím vás, hlasujeme o doplňujúcom návrhu do programu pod bodom číslo 9, zaradiť list a samozrejme aj návrh na uznesenie. Poprosím vás, hlasujme o tomto návrhu. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem pekne. Procedurálne veci máme za sebou. Schválenie programu, akurát chcem upozorniť, že na žiadosť aj teda zhotoviteľa bol presunutý bod číslo 3 na miesto bodu číslo 2, ale obsah rokovania sa nemení, vzhľadom na to, že pri predkladaní tohto materiálu sú teda aj iní ostatní prítomní, takže vyhovorili sme tejto požiadavke, takže budeme pokračovať potom v zmenenom poradí, prejdeme v bode číslo 2, to bude návrh všeobecného záväzného nariadenia číslo 1, a potom prejdeme k bodu číslo 2, tak ako je uvedený, takže si len prehodte 2 a 3. To ešte len teraz, voľba musí prebehnúť, ale to ešte v prvom bode. Chcem upozorniť na to, že ja môžem zmeniť poradie, schváleného programu nemení sa obsah programu, ale poradie áno, pretože hovorím, že sme chceli vyhovieť všetkým, ktorí sa chceli zúčastniť tohto bodu číslo 3. Takže budeme pokračovať v takom znení, prosím, len si to opravte, teda trojka bude dvojka a dvojka bude trojka. No a pokračujeme v procedurálnych otázkach. Takže pokračujeme v bode číslo 1 a to je zloženie návrhu komisie na dnešnom rokovaní. Dnes navrhujem, tak ako to máme zaužívané, aby návrhová komisia pracovala v takom poradí, ako vám prečítam, to znamená, že predseda sa navrhuje ako prvý, pokiaľ by ste mali nejaké zmeny, môžete zmeniť. Takže navrhujeme návrh komisie na dnešnom zastupiteľstve, aby pracovala v zložení predseda návrhovej komisie pán poslanec Balko, člen návrhovej komisie pán poslanec Balo a druhý člen návrhovej komisie pán poslanec Obrtlík. Máte niekto nejaký iný alebo pozmeňujúci návrh na zloženie tejto komisie? Pokiaľ nemáte, končím teda k tomuto rozpravu návrhu a nechám hlasovať o zložení návrhovej komisie, tak ako som prednesol. Poprosím, hlasujeme o návrhovej komisii. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti.
prejdeme k zloženiu mandátovej komisie. Návrhom, aby pracovala zloženie inžinierka Kazimírová ako predsednička, pani poslankyňa Budnická ako členka a pani inžinierka Katarína Šmolíková ako členka mandátovej komisie. Máte niekto nejaký iný pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, končím tomuto rozprávu a dovolte, aby som nechal hlasovať o zložení návrhu komisie, mandátovej, tak ako vám bola prednesená, mandátovej. Ďakujem. Ja návrhu sme mali schválený. Volebná komisia. Navrhujem, aby pracovala v zložení pani poslankyňa Repiska ako predsedníčka, pán poslanec Vojtko ako člen a pán poslanec Ubert ako člen. Máte? Ubert tu nie je. Á, pardon. Je. Už je? Aha, dobre. Čaj, od nich. Takže pokiaľ sa... dobre, dobre. Takže už sme v plnom počte. Počkám, pokiaľ prejdeme k tomuto bodu. Takže ešte raz prečítam návrh z volebnej komisie pani poslankyňa Repiska ako predsednička, pán poslanec Vojtko ako člen, pán poslanec Ubert ako člen tejto komisie. Máte niekto nejaké pripomienky, doplňujúce návrhy? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu zloženia tejto komisie, tak ako som prednesol, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Za overateľku zápisnice dnes určujem pani poslankyňu Repisku a za zapisovateľku pani, teda slečnú inžinierku Moniku Šmondrkovú. To je z procedurálnych otázok všetko z bodu číslo 1. Faktická pripomienka kolegyňa, nech sa páči. Vážení kolegovia, dovolte mi, aby som v zmysle platného rokovacieho poriadku článku 23 poprosila priestor pre faktickú krátku poznámku. Viackrát po rokovaní zastupiteľstva ma oslovili občania, ktorí sledovali prenos, že ten pán poslanec sa stále hlási, nedodržuje, čo nevie, keď ho pán primátor stále upozorňuje na nedodržiavanie rokovacieho poriadku, ako tomu bolo aj na ostatnom mestskom zastupiteľstve. Takže by som pre nás všetkých, aj pre občiansku verejnosť, takto si vysvetlila, čo je interpelácia poslancov, čomu sa tento bod môže venovať. Interpelácia poslancov je kvalifikovaná otázka, ktorá sa vzťahuje na uplatňovanie a vykonávanie nariadení mesta, rozhodnutí mesta, uznesenie mestského zastupiteľstva, pôsobnosti mestského úradu a právnických osôb, zariadení a inštitúcií založených alebo zriadených mestom. Bode rôzne sa prerokovávajú najmä problémy menšieho významu, ktoré nevyžadujú prerokovanie príslušných komisiách, podnety, ktoré predložia poslanci, príspevky štatutárnych zástupcov obcov založených a zriadených právnických osôb, príspevky obyvateľov obce. Bode rôzne nemožno prerokovávať. Majetkové veci, zmeny pri jednotlivých položkách v rozpočte mesta a personálne návrhy. Rokovací poriadok sme si my schválili 9.10.2020, tak poprosím o jeho dodržiavanie a taktiež poprosím aj dnes kvôli stále platným protipandemickým opatreniam rokovať konštruktívne. Ďakujem. Všetko? Áno. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, pokiaľ nie sú žiadne faktické pripomienky, venujeme sa teda už programu rokovania. To je faktická pripomienka. Čo sa týka faktická pripomienka? Faktická pripomienka toho, v ktorom bode bude čokoľvek prerokované, keď je to na prospech občanov, podotýkam na prospech občanov, nech to je aj v bode XY, aby tí ľudia vedeli a aby aj boli oboznámení s tým, čo sa robí. Znovu sme pri tom, vráti sa k tomu rokovaciemu poriadku. Tak načalám rokovací poriadok. Faktická poznámka nemôže byť na faktickú poznámku. Za 16 rokov, alebo neviem koľko rokov pôsobenia, osvojme si aspoň základné normy fungovania tohto zastupiteľstva. Dobre, prosím vás, už nereagujte faktickú poznámku na faktickú poznámku. Faktická poznámka môže byť procedurálny návrh, môže to byť faktická pripomienka k nejakému vystúpeniu v rozprave, ale faktická poznámka na faktickú poznámku nie je možné, pretože to spravíme z toho trhovisko alebo dohadovanie sa na trhu. Pán kolega, zatiaľ to robíte len vy. Zatiaľ to robíte len vy, ten cirkus. Ďakujem pekne. Takže budeme pokračovať a budeme pokračovať bodom číslo 2, teda ale už sa týka toho prehodeného poradia. Je to návrh všeobecného záväzného nariadenia číslo 122 o záväznosti časti územného plánu mesta Žarnovica. Takže poprosím vás, tento materiál predkladá pani inžinierka Donovalová, vedúca oddelenia výstav investície životného prostredia. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Ďakujem pekne.
K bodu číslo 2 predkladám všeobecne záväzné nariadenie mesta Žarnovica číslo 1/2022, ktorým sa vyhlasuje záväzná časť územného plánu mesta Žarnovica. Všeobecne záväzné nariadenie číslo 1/2022 o záväznej časti územného plánu mesta Žarnovica sa vydáva z dôvodu procesu obstarávania a schvaľovania dokumentu Územný plán mesta Žarnovica, nakoľko doterajší územný plán mesta už vzhľadom k dobe svojho vzniku nespĺňa súčasné požiadavky na územnoplánovaciu dokumentáciu. Územnoplánovacia dokumentácia bola vypracovaná a schválená ešte v predchádzajúcom spoločensko-ekonomickom zriadení v roku 1982. Grafická časť bola spracovaná analogovou metódou. Hlavné výkresy pokrývali iba zastavané územie. Katastrálne územie bolo v rámci územného plánu riešené len v rámci výkresu širších vzťahov. V pôvodnej územnoplánovacej dokumentácii bol schválený väčší počet zmien a doplnkov, čím sa znížila prehľadnosť dokumentácie a do istej miery aj konzistentnosť pôvodnej rozvojovej koncepcie. Usmerňovanie ďalšieho rozvoja mesta preto nebolo vhodné realizovať formou ďalších zmien a doplnkov v územnoplánovacej dokumentácii. Z uvedených dôvodov mesto Žarnovica ako orgán územného plánovania rozhodlo o obstaraní nového územného plánu mesta. Toto rozhodnutie schválilo Mestské zastupiteľstvo Žarnovici uznesením číslo 158/2016 MSZ na svojom zasadnutí dňa 13.9.2016. Hlavným cieľom riešenia územného plánu mesta Žarnovica je zabezpečenie územných a technických podmienok pre rozvoj mesta a jeho katastrálnych území na základe prognozy rastu počtu obyvateľov. Ďalšie ciele riešenia územného plánu mesta Žarnovica v zmysle zadania na územný plán, ako aj ustanovení paragrafu 1 zákona, stavebného zákona, možno formulovať nasledovne. Komplexné riešenie a určenie zásad priestorového usporiadania a funkčného využitia územia, stanovenie limitov a regulatívov využitia plôch katastrálneho územia v súlade s prírodnými danosťami a potrebou vytvoriť podmienky pre trvalé udržiavanie, obnovovanie a racionálne využívanie prírodných zdrojov, záchranu prírodného dedičstva, charakteristického vzhľadu krajiny, dosiahnutie a udržanie ekologickej stability. Stanovenie regulatívov, zabezpečujúcich vytváranie harmonického prostredia v meste a vo voľnej krajine. Vzájomná koordinácia činností v území, zabezpečujúca účelné a respektívne vynakladanie prostriedkov na technickú, perspektívne vynakladanie prostriedkov na technickú infraštruktúru, vytvorenie ponuky využiteľných voľných ploch, napomáhajúcej rozvoju všetkých funkcií vrátane hospodárskej základne mesta. Riešenie územného plánu mesta Žarnovica je v plnej miere v súlade so zadaním, ktoré bolo prerokované v zmysle paragrafu 20, odsek 2, 3 a 4 stavebného zákona v znení neskorších predpisov. Zadanie bolo následne posúdené okresným úradom Banská Bystrica a bolo schválené uznesením Mestského zastupiteľstva v Žarnovici číslo 142/2018 MSZ zo dňa 27.6.2018. Na základe vyhodnotenia pripomienok z prerokovania konceptu vrátane správy o hodnotení strategického dokumentu bolo vypracované súborné stanovisko. V súlade s ním bol vypracovaný návrh územného plánu, pričom boli zapracované pripomienky z prerokovania konceptu a požiadavky vyplývajúce zo záverečného stanoviska z posúdenia strategického dokumentu podľa zákona číslo 24 z roku 2006 zbierky zákonov v znení neskorších predpisov. Z konceptu územného plánu mesta bol ako východiskový variant pre ďalšie riešenie prevzatý variant A. Súčasne boli zapracované pripomienky z prerokovania konceptu. Návrh územného plánu mesta Žarnovica bol 4.1.2022 zaslaný na posúdenie okresnému úradu Banská Bystrica odboru výstavby a bytovej politiky o preskúmaní procesnosti obstarávania v súladu územného plánu mesta Žarnovica s územnoplánovacou dokumentáciou vyššieho stupňa so všeobecne záväznými predpismi v zmysle paragrafu 25 stavebného zákona.
Okresný úrad návrh posúdil a stanoviskom číslo, nebudem ho čítať, zo dňa 31.1.2022 skonštatoval, že súhlasí s predloženým návrhom a nemá námietky k predloženiu územnoplánovacej dokumentácie a na schválenie mestskému zastupiteľstvu mesta Žarnovica, ktoré vyhlási záväznú časť všeobecne záväzným nariadením mesta. Návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta Žarnovica číslo 1/2022 bol prerokovaný na zasadnutí Komisie výstavby, investície a životného prostredia, ktoré sa konalo 10.2.2022. Komisia výstavby, investície a životného prostredia odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť návrh územného plánu mesta Žarnovica a návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta Žarnovica číslo 1/2022 o záväznej časti územného plánu mesta Žarnovica. Návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta Žarnovica číslo 1/2002 o záväznej časti územného plánu mesta Žarnovica bol zverejnený na úradnej tabuli mesta, webovom sídle a na centrálnej elektronickej úradnej tabuli od 2.2.2022. Fyzické a právnické osoby mohli v zmysle paragrafu 6 odsek 3 a 4 zákona 369 o obecnom zriadení uplatniť pripomienku v termíne do 14.2.2022 vrátane. V uvedenej lehote bolo mestskému úradu doručených 0 pripomienok. Ďakujem za všetko. Dobre. Ďakujem pekne, pani vedúca. Ja ešte by som v tejto všeobecnej časti na úvod, pokiaľ teda je prítomný aj zhotoviteľ, pán inžinier, chcete niečo doplniť? Tak. Dobre, nemáte potrebu k tomu vystúpiť. Dobre, nie. Ďakujem pekne. Takže kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto bodu rozpravu a k tomuto materiálu. Nech sa páči. Tak neviem, poradí. Pán poslanec Valo, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Budem možno trošku dlhší a budem si aj niečo prečítať, mám nejaké poznámky. Vážené pani poslankyne, páni poslanci, dovolte, aby som teda vyjadril k tomuto predloženému VZN-ku k územnému plánu mesta Žarnovica na L2. Ako vidíme, a to sme si mohli všetci preštudovať, jedná sa naozaj rozsiahly dokument, predpokladám, že všetci, ktorí sme tu, si uvedomujeme dôležitosť tohto dokumentu. Vieme, že všeobecným dôvodom pre spracovanie územného plánu je potreba právne záväzného dokumentu s jednoznačne stanovenými regulatívmi pre rôzne stavebné aktivity a využívanie prírodných zdrojov. To v podstate konštatuje samotný územný plán hneď vo svojom úvode. Predmetný dokument, ktorý dnes je predložený k schváleniu, sa tvoril 5 rokov. Je teda potrebné povedať, že je tu určitý čas, keď je verejné pripomienkovanie. Tu však vidím problém, pretože pri tvorbe predloženého územného plánu sa nekladol náležitý dôraz na samotné pripomienkovanie dokumentu. Je mi jasné, že ide o pomerne naozaj zložitý proces, pretože je tvorený odborne spôsobilou osobou. Ide v podstate viac menej o nejaký technický dokument. Mám však za to, že každá územnoplánovacia dokumentácia je najmä výsledkom kompromisu medzi mnohorakými, často protichodnými názormi mnohých ľudí na to, aký má byť ďalší rozvoj územia. Príležitosť na vyjadrenie názoru musia preto dostať všetci tí, ktorí o to stoja. To samozrejme neznamená, že je možné všetkým vyhovieť. To sme si všetci vedomi. Ale viesť otvorenú diskusiu a snažiť sa o kompromisné riešenie je z môjho pohľadu na mieste. Územný plán je mimoriadne silný nástroj, v ktorom mesto rozhoduje o každom pozemku, či je zastavateľný alebo nie. Či bude využívaný v súvislosti so zámerom vlastníka alebo nie. Nakoľko toto rozhodnutie často nevychádza z nejakého povinného predpisu, ale žiaľ len z vlastného rozhodnutia obstarávateľa, v tomto prípade mesta v zastúpení primátora. Avšak samotné schválenie je v rukách nás, poslancov, a to znamená, že v podstate máme naozaj veľmi zvážiť, ako pristupujeme k jednotlivým krokom pri hlasovaní. Predpokladám, že pri tvorbe územného plánu okrem ani zástupkyne primátora nikto z nás aktívne nepracoval. Áno, určite mi odpoviete spôsobom, že bola možnosť verejne pripomienkovať návrh územného plánu s verejnením na úradnej tabuli mesta, respektive webovom sídle mesta. Ja však nehovorím o samotnom pripomienkovaní, ale o tvorbe.
Ako som už spomenul, pripomienkovať je len možné v určitom čase. V mnohých prípadoch sa k tvorbe územného plánu pristupuje z môjho pohľadu transparentnejšie, keď už v samotnej príprave je samotný spracovateľ v úzkom kontakte aj so samotnými poslancami a vnímajú sa rôzne podnety či pripomienky v samotnom zárodku. Toto sa v našom meste nedialo a opäť zdôrazňujem, že to mala byť akási zmluva s verejnosťou zohľadňujúca akési spoločné dobro. Pri tvorbe a schvaľovaní PHZ bol vytvorený dostatočný priestor tak pre nás poslancov, ako aj pre verejnosť. Tak to má byť, tak si myslím, že všetci to ocenujeme poslanci a predpokladáme, že do budúcna pri riešení záležitých dokumentov to tak aj bude. Mám tiež za to a považujem to za principiálnu chybu, že zo strany mesta boli informácie nám poslancom poskytnuté na poslednú chvíľu. Pravdepodobne aj to len na základe našej vlastnej iniciatívy, keď sme sa dožadovali podkladov potrebných pre zodpovedné rozhodnutie o predloženom návrhu územného plánu. Som si plne vedomý v skutočnosti, že pri tvorbe tohto materiálu rozsiahleho naozaj konkrétni ľudia vynaložili neskutočne veľké úsilie, presedeli možno stovky hodín, za čo im skutočne patrí poďakovanie. Prepáčte, že trošku dlhší úvod, lebo myslel som si, že to je podstatné. A teraz pôjdem k podstate veci. Pokiaľ je niečo v územnom pláne, zvrátenie výstavby, respektíve možnosť stavať alebo možnosť zmeniť regulatív, nie je také jednoduché, ako sa možno niekde prezentuje. Mám preto viacero zásadných výhrad proti predloženému konkrétnemu územnému plánu, nehovoriac už o formálnych chybách v texte, respektíve nesúlad medzi textovou časťou a grafickým návrhom. Zázda najväčší problém vnímam nedostatočnú komunikáciu zo strany mesta s vlastníkmi pozemkov, ktorých sa týkala zmena regulatívu územia, ako aj s nami poslancami a v konečnom dôsledku so širokou verejnosťou. Narážam aj na priemyselnú zónu na ulici Partizánskej, v časti medzi spoločnosťou Neumann Friesfeldwerk a Tubex, kde žiaľ nebolo zo strany obstarávateľa mesta a ani spracovateľ navrhnuté územie regulatívu V1, respektíve V2, hoci vieme, že toto územie sme považovali stále za priemyselnú zónu. Vlastníkom pozemkov sú firmy Neumann, Friesfeldwerk a Tubex. Myslím si, že neobstojí argument typu, že vlastník sa v rámci pripomienkovania neprihlásil a nepožiadal zmenu regulatívu na predmetnom pozemku, pretože ide o dosť strategického partnera. Konkrétne firma Neumann Friesfeldwerk je zamestnávateľom zhruba 235 ľudí a čo mám informácie, do konca roka plánujú zvýšiť tento počet na 250. Momentálne sa navrhuje v tomto predmetnom dokumente regulatív K2, čo im v podstate znemožní ďalšie rozšírenie výrobných kapacít, kde vlastne všetci vieme, že sa plánuje nejaká nová výstavba s rozšírením priestoru pre zamestnanie niekde od 50 do 100 ľudí. Dňa 8.12. na mestskom zastupiteľstve zaznelo z úst pána primátora, že ako mesto máme vytvárať podmienky pre privátny sektor. Budem citovať. My by sme mali vytvárať podmienky pre tie investície, aj pre tie privátne, a samozrejme, mali by sme na tom participovať a byť ústretoví. Teraz si každý odpovedzte na otázku, či vidíme rovnaký prístup ku všetkým subjektom mieste. Tak, ako aj pri tvorbe samotného územného plánu, môžeme vidieť v realite, ako sa tieto slova skutočne plnia. Ďalší problém vidím v znemožnení výstavby rodinných domov v lokalite na Gremenici. Regulatív K2. 8 mladých rodín chcelo v tomto meste stavať, vytvoriť si rodiny žitku. V čase, keď rok čo rok klesá demografická krivka, my ideme posielať naše mladé rodiny do susedných dedín, že tam sú dostatočné pozemky. K 1.1.2022 malo toto mesto 5770 obyvateľov. Budem si preto oficiálne žiadať výsledky posudzovania predmetnej lokality zo strany štátnej ochrany prírody, chránená oblasť Šťavnické vrchy, ako sa v celom procese postupovalo. Mám za to, že sa v tomto prípade nesledoval záujem spoločného dobra a už nejdem ani konkretizovať, ale povedať konkrétnemu stavebníkovi potenciálnemu, že sa mu ponúkajú iné pozemky, je trošku cez čiaru. Problém vidím v navrhovanom pásme líniovej zelene medzi pozemkami rovnakého regulatívu, napríklad v priestoroch ulici Novej, kde regulatív V3 je oddelený líniovou zelenou od V3, avšak už regulatív Z4 od V3 nie je, čo mi nedáva absolútne logiku, keďže vieme, že v zmiešanom území je možné robiť aj výstavbu rodinných domov.
Rovnaký problém vidím aj na pozemkoch regulatív na ulici Jelenického pri našej základnej materskej škole. Je tam regulatív pozemky Z2, ale hneď susedí s regulatívom pozemkov V3, čo priemysel, opäť chýbajúca líniová zeleň minimálne. Ako člen komisie výstavby som bol však aj pri tom, keď mesto odpovedalo na územnoplánovaciu informáciu v súvislosti s možnou výstavbou čerpacej stanice na pozemkoch momentálne zaregulovaných návrhu na Z4, kde bola odpoveď daná síce v čase prijatia konkrétnej žiadosti sa odpovedalo už na nový, ešte neschválený dokument, ktorý vlastne máme iba dnes schváľovať. Tiež je to veľmi zaujímavé, keďže už v roku 2016 sa v dodatku 5 konštatovalo, že naozaj, a je to uvedené aj PHZR-ku, že máme nedostatočný stav čerpacích staníc a že mesto má nejakú úlohu vytipovať nejaké vhodné lokality. V predmetnom dokumente, ktorý máme na schválenie, je síce uvedené, že teda môže sa výstavba robiť napríklad v dobrej jednotke, avšak priamej napojení na cesty 1. až 3. triedy, čo si myslím, že z pohľadu naozaj možného riešenia je asi nereálne momentálne v tejto situácii. Preto sa tiež budem pýtať, kde teda mesto od toho roku do dnešného dňa vytipovalo vhodné lokality na výstavbu čerpacej stanice. Mesto predpokladá v rámci predloženého dokumentu naozaj s progresívnym nárastom bytových jednotiek, ako aj rodinných domov, a preto si myslím, že nevyužiť šancu mať tú postavenú kvalitnú čerpaciu stanicu je minimálne dosť čudné z môjho pohľadu. Taktiež veľký problém vidím v konkrétnom pozemku, ktorý je v regulatíve B3. Neviem, ak by som mohol aj znázorniť, ak sa dá. Vieme, že vo V3 je proste bytová výstavba zakázaná. Tak sa teda pýtam, že ako je možné, že pri tvorbe územného plánu nového buď nastala chyba, podľa mňa veľká, vieme všetci, že je tam postavený novoskolaudovaný rodinný dom, napriek tomu, že je to zaregulované vo V3. Čiže no, minimálne z tohto dôvodu je proste vidieť, že asi sa nepristupovalo úplne vecne, a možno keby sme boli prizývaní skôr v tejto veci, sa na to príde a chyba sa možno odstráni. Preto z môjho pohľadu navrhujem dnes predmetný návrh neschváliť, vrátiť sa späť od začiatku a postupovať tak, ako by sa postupovať malo, prizývať dotknutých vlastníkov pozemkov a jednoducho aj nás poslancov a krok po kroku, možno kapitolu po kapitole riešiť spoločne, kde by sme možno fakt, ako sa vraví, viac hlavy, viac rozumu prišli ku konečnému, veľmi dôležitému dokumentu, ktorý by naozaj odzrkadloval spoločné dobro všetkých. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Kolegyne, kolegovia, poprosím vás, až ste si pripravili písomné príspevky. Skúsme dodržať tých 5 minút, lebo stále platia pandemické opatrenia a skúsme byť vecní, pretože ja som si niektoré poznámky poznačil, dúfam, že možno bude niekto reagovať. Pán poslanec Zuba, nech sa páči. 5 minút je niekedy asi veľmi ťažko vyjadriť svoj názor a hlavne pri takomto dokumente, ktorý sa schvaľuje raz za niekoľko rokov. Ja by som povedal na začiatok, mesto Žarnovica má určitý počet obyvateľov, jak môj kolega povedal. Ja by som sa opýtal, a nech verejnosť to vie, koľko stavebných parciel za 16 rokov mesto Žarnovica odovzdalo alebo dalo na odkúpenie ľuďom, ktorí mali záujem stavať v našom meste rodinné domy. Ja poviem 0,000. Veľmi zle. Potom poviem vecne a nebudem z mapy čítať. Sú dve firmy, ja poviem to otvorene, na Bystrickej ulici 50 metrov od seba. Sú tam rodinné domy. V jednej firme môžeme stavať aj tanky s prepáčením. Aj ťažkú techniku tam môžeme doviesť. A na druhej firme, kde by sa aj unahodilo občanom Žarnovice, kde by mohla stať, podotýkam, tretia benzínová čerpacia stanica, kvalitná, to tu bolo povedané. Len iný vlastník by ju musel postaviť, aby mohla byť schválená. A nie ten, ktorý ju chce postaviť na svojom pozemku. Takže to by som len na margo toho povedal, že nechoďme voči ľuďom v týchto názoroch, že jednoducho povieme, ty môžeš, ale ty už nemôžeš, lebo tu to robíš konkurenciu niekomu, komu ten dotyčný je možno veľkým kamarátom. Veľkým kamarátom, poviem to otvorene.
A vieme, o kom hovorím. A budem si, s prepáčením, nebudem si dávať servítku na ústa. 50 metrov od seba tie firmy. Pýtam sa, v jednom sú rodinné domy na ulici tam a môže robiť všetko, a v druhej strane nie sú. Nemôže robiť nič ten človek a sú tam rodinné domy. A keď som sa pýtal tých ľudí pri tých rodinných domoch, tam, kde by mohol stať ten Lidl, napríklad obchodný reťazec, a mohla by tam stať benzínová čerpacia stanica, či tí ľudia by privítali také niečo v meste. Bolo povedané, že áno, slovíčko áno, že by to privítali. Takže sa pýtam potom, čo robíme? Znemožňujeme ľuďom, poďme na druhú cestu Bystrickej. Pánovi Šestinovi, s kanalizáciou, čo sme porobili ako mesto? On to vlastní tam dole, teraz tam hrozia súdne spory možno o kanalizáciu, lebo niekto spoplatňuje kanalizáciu, ktorú on vlastní. Ako je to možné, že ju kúpil? Pýtam sa. Ako je to možné, že ju kúpil? A že majú vo vlastníctve, aspoň tak bolo vyrozumenie od neho, že hrozia mestu súdne spory, alebo vodárňam, kanalizáciám. Lebo cez jeho pozemok ide niečo, čo si niekto účtuje. A ako je to možné, ako to mesto vôbec dopustilo, sa pýtam. Takúto vec. Potom sa opýtam na tie firmy, o čo nám ide v tomto meste, keď znemožníme ďalšiu výstavbu tým firmám. Neumann, Illichmann, Tubex. O čom? O čo? O čo sa bavíme? Potom ďalší investor, ktorý je v Pozane, nám napíše list, a to poslanci všetci dostali, že jednoducho z tohto mesta chce odísť a že to bol omyl, že sem vôbec volá, kedy prišiel. A chcel tu nehať vlastné peniaze. Lebo my sa k nemu dneska chováme, ja keby to bol hajzel, s prepáčením, že vlastné peniaze mestu ide sem, že jeho peniaze ide sem doniesť mestu. A potom ten investor povie, že on nejde stavať, ako chcel pôvodne, nejaké nájomné byty na odkúpenie, ale už počujeme z úst primátora v auguste konkrétne, aj to môžem povedať, nech si to ľudia pozrú na zázname, vo videozázname. My chceme stavať nájomné byty pod Kalváriou. Pýtam sa, kto vlastní tie pozemky. Pán kolega. A v akom kontexte to je predtým nadobudnuté? Dorých máme sa o konkrétne veľa. Rešpektujte rokovací poriadok. Teraz pripomínkame, vy pletíte dve na tri. Prosím vás, snažte si napísať. Čas lesných robov v tomto meste. Nie, ja ti jednoducho pohovorím, že nedodržia rokovací poriadok. A ja mám právo ťa potom vykázať, tak to rešpektujme. Je to vecný príspevok. Ja vyzývam odstup z funkcie, skôr ako si skončí volebné obdobie. Pán kolega, ja vás vyzývam, že až nebudete rešpektovať rokovací poriadok. Zarekávaš sa už z toho, prečo? Nie, ja vás jednoducho, pán kolega, vám z toho asi niečo iné sa deje v hlave. Ale ja vám hovorím, že rešpektujme rokovací poriadok. Veď tu prídete od kanalizácie, nevysporiadne územného plánu. Pán kolega, v bode rôznom ešte raz máte možnosť. V bode rôznom, tam si prečítajte, že toto nie je predmetom, tento bod rokuje o všeobecnom záväznom nariadení, ktorému sa venoval váš predrečník. A vy z tohto tu robíte si jednoducho tržnicu. Prosím vás teraz, čomu sa hlásite? Teraz ste mal, ešte raz, vyzývam pán kolega, máme predmet rokovania, návrh všeobecného záväzného nariadenia, tak sa venujte tomuto. Poprosím vás a dôrazne, nech sa páči. Ešte raz, ja som to spomenul len na margo, lebo ideme schvaľovať územný plán po niekoľkých rokoch, tak som povedal aj o iných problémoch, aby tí poslanci a všetci občania vedeli, že nie len v územnom pláne budú problémy, ale aj iného charakteru. A podotýkam, aby ľudia vedeli, 50 metrov od seba dve firmy, jedna je protežovaná mestom a druhú udúbme a nakopme majiteľa do ryti s prepáčením a povedzme mu, že je hajzel, lebo nám nejde po ruke. Toto povedzme ľuďom, povedzme im to do kamery, že nám nejde po ruke ten človek, kurňa. 3 roky bol otvorený územný plán. Jednu jedinú pripomienku ste nedal. Veľa razy som ti aj súkromne hovoril, že toto nie je dobrý územný plán. Pán kolega, ja si vyprosím takýto tón nezmyselných hlúpostí, ktoré sú asi metódou práce niekoho. Vymýšľať si a hrať sa potom niekedy. 3 roky bolo oficiálne. Nevidel som jednu jedinú oficiálnu pripomienku k územnému plánu ani raz. Ani raz. Pán poslanec, ešte raz, ja mám právo ako predsedajúci. Hej. Držte sa všeobecného záväzného nariadenia. K veci môžete vystúpiť raz kvalifikovane v rozprave. Raz. Tak prosím vás, neodbočujte o témy všeobecného záväzného nariadenia.
Nech sa páči, ale to je naposledy, pán Kolár. Ešte raz pýtam sa, ako si mohol dopustiť, že dve firmy na Bystrickej ulici 50 metrov od seba sú posudzované úplne ináč. A je tam občianska zastavanosť. Je tam aj cesta dole. Ako si to mohol dopustiť? Toto povedz do kamery. Ako si toto mohol dopustiť? Pán kolega, ja sa vyjadrím, dúfam, že toto bolo naposledy k územnému plánu, lebo v rozprave sa vystupuje z pravidla jedenkrát, potom len faktickou pripomienkou. To len na zopakovanie rokovacieho poriadku. Ja sa k tomu vrátim aj k tejto poznámke. Nech sa páči, pokračujeme v rozprave. Pán poslanec Vojtko, nech sa páči. Ja by som sa chcel teda tiež vyjadriť. Na začiatok by som tiež povedal, že územný plán je veľmi dôležitý dokument a je potrebné, aby sme ho schválili. Ale musíme ho schváliť tak, aby sme s ním boli stotožnení. S čím nie som stotožnený je to, že je pravda, že od roku 2016 sa to vytváralo, už to bolo povedané niekoľkokrát aj v minulosti. My ako poslanci sme neboli aktívni pri tej tvorbe počas tých rokov, je to pravda. Čo ale považujem za problém je to, že sme neboli potom možno prizvaní k nejakému stretnutiu a k vysvetleniu, že toto je územný plán a toto to pre nás znamená, pretože nie sme tu všetci odborníci na túto tému. Niektorí sa s tým stretávame prvýkrát a keď sme sa dokázali stretnúť k programu hospodárskeho sociálneho rozvoja, k rozpočtu na roky 2022 napríklad a k iným témam, tak si myslím, že takéto stretnutie malo byť minimálne jedno, kde by sme si to prešli tak, aby sme s tým boli stotožení všetci. Čo sa týka toho, že sme si žiadali informácie, je super, lebo nám boli poskytnuté, to nemôžem povedať, že by nám neboli poskytované informácie. Škoda je, že nám nie sú poskytované plynule, že si ich musíme potom žiadať. Územný plán nie teda bol zverejnený na uranej tabuli, ale dajme si všetci ruku na srdce a povedzme si, že kto chodí každý deň na tú uranú tabulu, mohlo nás mesto možno vyzvať, že teraz je ten správny čas, pretože nevedeli sme presne, kedy to budeme schvaľovať, ale toľko k tomu, že mohli sme možno sa skôr k tomu stretnúť. Čo sa týka jednotlivých vecí, ktoré som si všimol v tom územnom pláne, tak ako je bolo spomínané a súhlasím teda s vyjadrením pána poslanca Vala, je tam príliš veľa problémov, s ktorými sa tam občania obracajú na mesto. Príliš veľa tých pripomienok nebolo akceptovaných. A tiež by som sa teda vyjadril konkrétne Gremenica, rovnako výstavba tých bytových jednotiek. Viem, že sa plánuje výstavba bytových jednotiek, teda individuálne bytové výstavby na Muchovom vršku, ale prečo nedá tú možnosť aj na tej Gremenici, pokiaľ to teda orgány dovolia, aj keď v tých vyjadreniach boli tie odpovede v podstate veľmi všeobecné, pretože sa tam teda vyjadrovalo, že je to teda K2 a chránená krajinná oblasť, Banská Štiavnica s tým nesúhlasí, ale potom tam bolo, že je možné časom to doplniť doplnkami a tak ďalej. Ja som sa možno že opýtal, že schváľuje sa teda nový zákon, čo sa týka aj územného plánovania. Ak som to dobre pochopil, nebudem sa tváriť, že je to tip-top z mojej strany, bude problém otvárať ten územný plán v ďalších rokoch, takže neviem potom, že ako tým ľuďom vyhovieme tými doplnkami neskôr. Takisto situácia Neumann Tubex, tie pozemky, vieme teda, že sú určené na výstavbu a rozširovanie činnosti podnikateľskej, na čo by tie pozemky jednak tie firmy vlastnili, keď by ich nechceli využiť len ako lúky, ako je to teraz momentálne. Takisto program hospodárskeho sociálneho rozvoja je spomenutá napríklad aj tá čerpacia stanica. Nevidím dôvod, aby sa zrazu tie pozemky pretransformovali na Z4, kde má byť teda určená individuálna bytová výstavba. Nestretol som sa s tým, že by mi niekto povedal, že chcem stávať na pozemkoch pána Mladoňa a firmy Dozan, že tam chce mať rodinný dom. Sú tie pozemky v jeho vlastníctve, sú určené na jeho podnikateľskú činnosť, takže nerozumiem tomu, prečo sa to zrazu takto zmenilo. Takisto situácia na Jelenického, rodinný dom, ktorý má byť teda čoskoro skolaudovaný, sa nachádza, práve skolaudovaný, sa nachádza úplne v inej kategórii, takže tam asi to treba určite pozrieť. A ešte by som sa teda možno že opýtal, že koľko pozemkov sa plánuje pretransformovať na individuálnu bytovú výstavbu hore na Muchovom vršku, že koľko teda pozemkov tam vznikne pre jednotlivé tie domy, keďže
je to podstatná informácia. A ja by som len chcel zdôrazniť, pretože častokrát sme osočovaní našimi rozhodnutiami na zastupiteľstve. Ja by som najradšej 4 roky nerobil len to a zdvíhal túto zelenú kartu. Ale musel by som byť presvedčený o veciach tak, aby som ju mohol zodvihnúť. A ja chcem zahlasovať za územný plán, ale chcem zahlasovať tak, aby sme o ňom vedeli my poslanci dopodrobná, ľudia, aby o tom vedeli pozemky, ktoré sa konkrétne týkajú zmien. Nebudeme samozrejme volať každého jedného obyvateľa na mestský úrad, ale ak je tam zmena taká závažná, ako je na niektorých pozemkoch, treba sa stretnúť s tými ľuďmi a nie ich odpalkovať. A to isté, a ešte raz sa zopakujem, chcem zahlasovať za územný plán, takisto by som zahlasoval, už odbočím na chvíľku, aj k úveru na kaštieľ a k ostatným ďalším veciam, keby som bol presvedčený a keby som videl, že my ako poslanci sme spolupracovníci pri takýchto rozhodnutiach. Pretože aby som bol neskôr za moje rozhodnutia osočovaný v miestnej televízii a podobne, vo všeobecnosti vravím nie len o sebe. A všetci sa pýtali, že prečo si zrazu pýtam informácie, keď je už v podstate neskôr. Máme fungovať plynule a by som len citoval jednu vetu z toho územného plánu, z tých pripomienok, nebudem vraviť, koho to je. Vo všeobecnosti možno konštatovať, že predložený návrh územného plánu je v prevažnej miere zameraný na podporu aktivít vybratých podnikateľských subjektov a nezohľadňuje potreby miestnych obyvateľov. Táto veta vyjadruje celý územný plán. Ďakujem. Nech sa páči, budeme pokračovať. Pán kolega. Musím povedať. Vážené kolegyne, kolegovia, nedá mi nezareagovať k tomuto návrhu všeobecného územného nariadenia. Ako už bolo spomínané, tento materiál sme schválili v roku 2016. Ja počúvam teraz ako na... Dobre, že to je nejak na poslednú chvíľu a nevedeli sme, aký materiál tam je. Ja ako predseda komisie výstavby, keby som vychádzal len z toho, čo mi príde na poslednú chvíľu z materiálu, tak by sme v živote nikdy nič nerozhodli. Veď tie materiály sú zverejňované. Ja vôbec nespochybňujem to, že v podstate dobre je nejaký časový harmonogram alebo niečo také. Na mňa to teraz pôsobí tak, ako keby sme sa pri posudzovaní tohto strategického dokumentu sústredili len na tie problémové body a opomíname to, že ako to bolo povedané, Žarnovica má, neviem teraz, 5 300 000 obyvateľov alebo koľko. 800. A ja osobne za seba už len to vnímam pozitívne, že sú vytipované tie lokality, kde sa môže stavať. Dobre, doteraz sa možno nebolo taký stavený, práve k tomuto sme pristúpili, aby sa mohlo začať konkrétne narážam na lokalitu Muchovršov, narážam na lokalitu Žarnovická huta. Nerad by som bol, aby sa to sklzlo teraz, že keď niekto nedal pripomienku, tak automaticky ako keby bol nejak proti. Veď tí ľudia sa pýtajú. Ja osobne za seba som rád, že tie lokality B2, čo sú tam, tak sú vytipované. A už čo ma totálne zaráža, keď ideme spochybňovať, veď je jasné, veď zoberte si tú lúku prašivú, veď jasné, že to má súkromného majiteľa, veď každý ten pozemok má svojho súkromného vlastníka. Ale to neznamená, že v strategickom dokumente spravíme to, že tam bude B2 a možno raz tam tie domy budú. A že teraz momentálne majiteľ alebo vlastník pozemku povie, že ja nedovolím IBVčku tam, alebo čo, možno, že sa stane, že tá IBVčka v skutočnosti na tých B2-kách nebude aj 20 rokov. Takže ja apelujem na to, aby sme sa nesústredili len na tie poznámky, čo sú tu, ale zobrali v podstate aj tie informácie, čo sme mali, akože pomimo. Úplne vylúčujem to, že máme informácie na poslednú chvíľu. Ja osobne to tak necítim. Ďakujem. Ďakujem. Pán kolega, vy chcete reagovať na vystúpenie? No, nech sa páči, faktická poznámka. No, po tom mojom vystúpení som sa ukľudnil a pán poslanec, poviem ti teraz jednu vec. Ja neviem, či si občan a koľko v tomto meste? Koľko si v meste občanom? Lebo poviem to takto. Mne to pripadá, jak za 15 rokov, čo tu pod novým vedením sedíme, ja keby nikto v tomto meste nikdy nechcel stavať, ako nikto keby IBVčku nechcel, lebo teraz sa tešíme po 15 rokoch, že ideme niekomu nejaké pozemky možno do budúcnosti dať. A kopec ľudí,
A demografická krivka o tom hovorí. Každým rokom nám ubúda v Žarnovici počet obyvateľov. A tí ľudia, a ja ich dovediem sem, keď budeš chcieť, a oni sa nevmestia ani do chodby, ani do tej spodnej chodby, ani tu do tejto sály, koľky už odišli z mesta a postavili rodinné domy pod dotýkami niekde inde. Všetko. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pán poslanec Kolár. No, ja čo sa nadviazať teda na tieto niektoré názory tu pánom poslancov. Mne osobne teda tiež chýbala jedna dosť podstatná vec. Čakal som, že predtým, ako bude zastavený tento návrh na okresný úrad už výstavby do Banskej Bystrici, že spravíme si nejaké stretnutie s poslancami a bod po bode pôjdeme tie jednotlivé veci si prebereme a budem sa k tým vyjadrovať. Je to fakt zložitý akože proces, ako tiež v rámci tej svojej práce som sa zúčastnil na týchto nejakých pracovných stretnutiach, ako málo keď sa stalo, že na trojka to bolo schválené, ale skutočne čakal som potom, ako už tie odoznejú tie pripomienky tých občanov, že spolu sadneme a prerokujeme nejaké tie veci a budeme robiť nejaké prieniky, nejaké kompromisy a budeme tam niečo riešiť. Predtým ešte ako to pošleme na odoslanie na teda, kde sa bude stavky. Faktická poznámka, nech sa páči. Ja neviem, možno, že keď sme sa takto začali rozprávať, či nie je na mieste osloviť obstarávateľa s dotazom, keď, neviem, Rudko, aj ty si spomínal, že ten regulátor K2, že či v podstate, keď je voľná krajina, lučná, že či sa vie on tomu vyjadriť ako obstarávateľ, že či je skutočne až tak, ako keby, poviem to tak ľudovo zabetonované, že nikdy v živote sa tam nedá niečo postaviť, keď sa príjme tento dokument. To je faktická pripomienka. Faktická to bola. Pán poslanec, neviem, či sa hlásite znovu do rozpravy, alebo na koho idete reagovať, teraz neviem. Ja chcem súhlasiť s pánom poslancom, čo povedal, že by sme ten plán mali prerokovať, mali by sme ho stiahnuť, neodsúhlasiť ho a potom, keď bude vyhovovať väčšine ľudí v meste, možno 95%, 5 nebude nikdy, tak potom by sme si tu mohli sadnúť a povedať, že sme urobili veľmi dobrý návrh. Neudelujú slovo a toto ste už raz povedal. Tak ako skutočne... A ja súhlasím s ním, čo povedal, povedal prepracovať. To nie je faktická pripomienka, aby ste súhlasil s niekým. To vyjadrujete v tom, že ako budete hlasovať, ale prosím vás, ako nerobme z toho guláš. Nech sa páči, sme ešte v rozprave. Kto? Pán poslanec Černá. Ďakujem za slovo. Ja by som chcel spomenúť tiež nad enormnou prácou ľudí, ktorí to pripravovali, skloniť hlavu a dadovať plodu, že naozaj, je to naozaj rozsiahly dokument. Chcel by som vyzdvihnúť to, že v zóne Z1 sme sa konečne odhodlali a budeme stavať domy alebo všetky budovy, ktoré budú mať viacej nadzorných podlaží. A architekti, ktorí doteraz navrhovali všetky domy v našom centre, tak museli chodiť na inšpiráciu do Múzea Oravskej dediny v Zuberci, lebo všetko sme tam dávali do podkrovia, teraz konečne máme odvahu a budeme tam stavať viac poschodové budovy. Čo sa týka samotného územného plánu, tak mal by som tam dve veci. Poprvé, v dokumente na strane 9 záväznej časti sa definuje zóna 4. V nej sa spomína v prvom odseku plocha na funkčnú transformáciu výberového územia na Železničnej ulici. Na mape plocha Z4 na Železničnej ulici neexistuje. Takisto na strane 4 sa určujú 4 nadzemné podlažia pre územie Z3 na Železničnej ulici. Rovnako na strane 5 sa spomína maximálna intenzita využitia v zmiešanom území Z3 na Železničnej ulici. Tieto Z3 na Železničnej ulici alebo dotyčníci Železničnej ulici neexistujú. V Železničnej ulici máme V2, V3, B2, V3. Tak neviem, akože ísť do dokumentu, kde text nám zodpovedá mape. A po druhé, už spomínané K2. Na všetky pripomienky občanov o výstavbu nad ulicou Tatranskou alebo na Gremenici bola použitá jedna a jediná odpoveď. Neakceptované výstavba rodinných domov nie je možná bez prerokovania v zmysle
stavebného zákona, to je úplne v poriadku, lebo však územný plán nenahradzuje stavebné konanie, ale v druhej časti bola vždy odpoveď štátna ochrana prírody, Cháko Šťavnické vrchy neakceptujú regulatív K2 tak, ako bol deklarovaný pri prerokovaní návrhu. To je priamo z textu. Chcem ale povedať, že štátna ochrana prírody Cháko Šťavnické vrchy má územie, ktoré je vyčlenené po hrom. Čiže za hronom oni neurčovali absolútne nič. Toto územie v texte vo vyjadreniach píše aj samotné KKO Šťavnické vrchy a spomína to rovnako aj RUVZ z Žiar nad Hronom, že zasahuje nám tu po hranicu Hrona, po ľavú stranu Hrona, zasahuje územie KKO Šťavnické vrchy. A KKO Šťavnické vrchy sa naozaj vyjadrovalo v K2, ale konkrétne k dvom častiam. Vyjadrovalo sa k lúke medzi Magdovskou skalou na západe, Hájom na východe a usalosťou Dankovci, na Lukavici. A takisto druhé posudzované územie bola rozvojová plocha číslo 24, ktorá sa nachádza takisto na Lukavici. Čiže oni na zahrom neurčovali a nevyjadrovali sa k ničomu. Ale z akého dôvodu sme potom prebrali túto odpoveď na K2, na všetky K2, ktoré dotyčia k jednotlivým uliciám, jednotlivým už zastávaným plochám. Veď všetky tie K2, ktoré sa dotýkajú k týmto bodom, k intravilánu mesta, predsa nemôžeme posudzovať ako KKO Šťavnické vrchy za hronom. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, ale toto už je skutočne na obstarávateľa. Ale schválujeme dokument. Máme zahlasovať ako za celok, alebo nie. Takže keď sú tam takéto veci, tak pravdepodobne ten dokument asi musíme niečo ešte s ním. My schválujeme všeobecné záväzné nariadenie, pretože vlastne pripomienkovanie tohto dokumentu bolo ukončené. Ten legislatívny priestor je presne stanovený, ako to má postupovať, ale neviem, pani vedúca, máte k tomu nejakú reakciu? Ja som krátko povedala na niektoré veci, ktoré som štíhla teda zarejestrovať. Áno. To je vlastne územný plán. Mestské zastupiteľstvo už v roku 2016 rozhodlo o obstaraní územného plánu. A s tým úmyslom, že bolo potrebné zosúľadiť všetky doplnky a vypracovať jeden prehľadný dokument, od ktorého sa vieme odraziť a ktorý bude právne záväzný. Lebo všetky tie doplnky od jednotky až po sedmičku, každý sa riešil v nejakej inej dobe a bol zameraný len na konkrétny prípad. A vlastne vnieslo to do územného plánu nesúlad a takú zmetočnosť. Lebo tých doplnkov je už hrozne veľa a vo veľmi dlhej dobe. Lebo ten územný plán, ktorý teraz používame, bol schválený pred 20 rokmi. Takže v dnešnej dobe nemôžeme ho akceptovať na všetky tie požiadavky dnešnej doby. Takže preto je veľmi dôležité schváliť jeden poriadny, záväzný dokument, o ktorého sa vieme odraziť a potom môžeme riešiť tie drobné veci, ktoré tu spomínate. Ale my keď nebudeme mať ten právny dokument, tak zase sa nebudeme mať od čoho odraziť. Už raz vlastne sa stalo to, že bol územný plán pred schválením a potom sa stiahol a zase sa doplňal. To bolo v roku 2020. Teraz sme došli do toho istého bodu a zase hovoríme o tom istom, že nie je dobrý, on nikdy nebude dobrý, lebo vždy budú nové požiadavky. A zase ho neschválime a budeme sa zase od začiatku ním zaoberať a dojdeme presne do takéhoto bodu o 2-3 roky, keď zase nám nebude dobré, lebo doba si vyžiada niečo nové. Takže je rozumné schváliť tento dokument a potom rozvíjať tie jednotlivé etapy, ale mať už poriadny dokument, ktorý bude záväzný a v ktorom sa budeme môcť
jasne vyjadrovať, lebo tým, že my máme toľko tých doplnkov a každý hovorí niečo iné, tak je aj veľmi ťažko napríklad písať územnoplánovacie informácie, lebo musíte preštudovať 7 rôznych dokumentov a nenájdete v každom zhodu. A dnes vlastne nie je na mieste pripomienkovať územný plán, konkrétne veci, lebo to sa už dialo tých 20 rokov. Ale teraz sme dospeli do toho bodu, že máme jasné VZN-ko, ktoré treba schváliť alebo neschváliť. Nie pripomienkovať tie drobnosti, ktoré budeme tak či tak v ďalších rokoch rozoberať a budeme ich riešiť tými dokumentmi k územnému plánu. Ďakujem. Ďakujem pekne. Teraz neviem, kto, pán kolega, vy sa hlásite do rozpravy, alebo no, faktická poznámka. Veľmi pekne sa mi ľúbila tá veta. Sú tam veci, ktoré nezohľadňujú dnešnú dobu. A ja sa pýtam, ja ako poslanec mám zahlasovať za niečo, čo nezohľadňuje dnešnú dobu? Počúvam tu takú pripomienku, takú pripomienku, onakú pripomienku. Veď ten dokument je deravý a elementárny. A nie je dobrý. Ja by som si radšej aj dám dal bez dier, aj dám bez dier. Ale toto je deravý dokument. A ja za hlasovať nemôžem. Lebo by som išiel sám proti sebe a proti ľuďom v meste. Dobre. Ešte raz sa vrátim, že pani vedúca hovorila o tom, že to je dokument, ktorý neviem prečo bol tu hovorený, že je nemenný. To je takisto dokument živý, ako je aj PHSR-ko. A nemôže byť platný niekoľko rokov, pretože starý bol pripomienkovaný 7-krát, 7 dodatkami a v mnohom prípade zmetočnými. Ale dnes jednoznačne podľa neho rozhodnúť sa jednoducho nedá. Ale vrátim sa, pán kolega mal ešte... Nech sa páči. Tiež chcel vám zaujať na kolegu. Tiež tam zaznelo, áno, súhlasím s tým, že treba schváliť naozaj poriadny dokument, z ktorého budeme vychádzať. Nesúhlasím s tým, že bolo poukázané na drobnosti, keďže pán kolega Černák jasne zdôvodnil závažné chyby aj v textovej a grafické, na ktoré som ho poukázal, nevyšiel som nevyšiel. A osobne si myslím, že neboli to drobnosti, ale sú to závažné veci, ktoré vlastne neboli zohľadnené pri tvorbe, preto tiež si myslím, že v podstate, ak máme schváliť naozaj poriadny, tak bol poriadne a tvorný. Ďakujem. Znovu sa vrátim a zvolujte teda, pokiaľ sa hlasujete ešte niekto rozpravy. Pokiaľ nie, tak ja by som možno niektoré veci zareagoval, skôr to boli nejaké, nemyslím si, že logické veci, ale skôr nejaké injektívy, ale rozhoduje sa, ako bude súkromný pozemok zastávaný alebo nezastávaný. Toto presne, to povedala aj pani vedúca, ale ako keby sme to nechceli počúvať. My schvaľujeme teraz dokument, kde sa neschvaľuje to, čo sa stalo v minulosti. Pán kolega, vy ste tu, ako mne je to úplne jasné, že prečo ste nadviazal túto retoriku, ako ja si živo spomínam ešte pred voľbou kampaniou minulosti, ale vrátim sa k tomu. Veď je čistý nezmysel, pán kolega, a to vám povie kdokoľvek, kto sa zaoberá s týmto, aby sme vyčlenili konkrétny pozemok na konkrétnu čerpaciu stanicu. Buď sa to, ten charakter územia, pardon, lebo bola to otázka, že kde mesto vyčlenilo nejaký pozemok. Lokalitu. Áno, tak ale jasné, by to je lokalita. Preto ja hovorím, že tie lokality sú tu navrhnuté a sú v takomto rozmezi. Veď to nemôže byť skutočne, ako povedala pani vedúca, že my ideme riešiť každý jeden pozemok, každú jednu plochu. Vrátim sa k tej pripomienke, ktorá bola. Pravdepodobne sa jedná asi o areál Energy Edge, pretože tam je už schválený zámer využitia územia. Takže pravdepodobne tá ulica železničná nerieši v tomto územnom pláne toto značenie, ale tam už bolo schválené využitie firmou Energy Edge, lebo to bolo v predmetom aj rokovania a k tomu sa vyjadroval aj okresný úrad. Ale nie som si celkom presný. Presne istý, ale pravdepodobne je tam tá zmena. Vrátim sa k firmám Neuma. Ako, prečo tu šíri niekto nejaký nezmysel, ktorý bol v minulosti takisto zapracovaný ako malá vodná elektrárne v území, na ktorú už dnes je uvalené rozhodnutie, že v následnom pohroni nebude, ale my ju tam máme. Prečo niekto šíri, že rozvojové územie je územie, kde môže čokoľvek kdokoľvek robiť? Tu no to bolo povedané. Veď to je zavádzanie. Kto vám toto povedal? To územie tak či tak v správnom konaní teraz
firma by musela splniť všetky kritériá doplnku k územnému plánu, pretože rozvojové územie vám nič nehovorí. Čo tam bude? Letisko, detské ihrisko, rozvoj firiem, aký? Parkovisko? Pretože keď firma chce priemysel, no halu, tak to som predsa už aj s managementom komunikoval, že na farbe sa nič nemení. Rozsah správneho konania bude úplne rovnaký. Úplne rovnaký. Doplnkom územného plánu. Takže preto hovorím, že no je to tak, pán kolega. Pani kolegyňa, skúste mi to potvrdiť. Vy si myslím, že ste zdatná a možno aj pán Kveď. Ale toto územie rozvojové, keď nemáte zadefinované, čo tam bude. No. Takže to bol čistý nezmysel v starom územnom pláne. No takisto ako vám hovorím, že v územnom pláne sa v minulosti definovalo, kde bude čerpacia stanica, kde nebude. Tam sa len stanovuje regulatív v území, čo je možné tam vybudovať, aký charakter druhu priemyslu, služieb, zastávané časti a podobne. Takže ako nehovorme tu veci, ktoré nie sú pravdivé. Takže čo som tu počul, že niekde 8 mladých rodín posielame niekam a poslali sme stávať niekde inde. No, veď my nevieme vôbec teraz o tom ovplyvniť, že kde kto ako s tým pozemkom do budúcna môže naložiť, lebo nevyjadrili sa k tomu ani žiadne iné inštitúcie, keď tá pripomienka nebola akceptovaná, ale ani susedia, pretože momentálne v tejto lokalite je obrovský problém s rozšírením miestnej komunikácie. Nikto z existujúcich nesúhlasí ani len rozšíriť, tak neviem, kde ho budeme budovať. Ja neviem, či to chceme vyvlastniť. Ale na druhej strane, my sa skutočne orientujeme v IBVčke tam, kde reálne vieme zabezpečiť, že to bude vystavané, pretože my po ukladacej dobe, ktorá tu zaznela, že konečne áno, lebo sme čakali na tú úložnú lehotu po starej skládke, dnes disponujeme pozemkami mesta, kde ideme prepojiť a žiadnu konkurenciu nikomu nikto nerobí, kde mesto o vlastnej réžii sa bude snažiť ponúknuť pozemky, vybudovať infraštruktúru a prepojiť zo Žarnovickou hutou. Ale toto sú veci, že proste niekto povie, že niekde niekoho niekam vyháňame a nerobíme, lebo ten dotyčný, bude to záležať vždy na tretej osobe, ale vrátim sa znovu k tomu, čo povedala aj pani vedúca. To, že v starom územnom sa pláne, že sa budovalo, že je tu nedostatok dopravnej infraktúry, štruktúry konečne, presne, že nedostatok nejakých čerpacích staní. No veď, ale o tej sa už ďalšia postavila a to skutočne není nikto môj ani kamarát, ako to niekto narážal. Ale áno, presne kvôli tomu sa toto... Ale konštatované bolo, že sú dve existujúce presne popísané, napred, nazadu A. Ale v starom územnom toto pláne bolo, ale to sa jednoducho nerobia takéto detailné riešenia, lebo vy potom sa obmedzujete aj tým vlastníkom využitia toho územia. Tam sa stanovia len nejaké regulatívy v nejakom priestore. Znovu sa vrátim k tomu, čo hovorila pani vedúca. Potom ja sa vrátim, že tu bolo kto že čo som ja dopustil na pregleke. Na pregleke som ani nepustil, ja som nesprivatizoval pregleku. Pregleka jednoducho bola sprivatizovaná a to, že je tam problém s kanalizáciou, to jednoducho je problém Veolí, to není problém ani vlastnícky, majetkovej vodárenskej spoločnosti, lebo Veolia prevádzkuje dodávka čistenia odpadových vod a nemá ich pod správou. Ale to je vec vlastníkov, my nemôžeme vstupovať do vlastníckých práv vlastníkov tých pozemkov, ktorí tam sú. Jednoducho, a mesto tam nemá ani žiadnu kompetenciu. Preto teraz aj v súlade s týmto územným plánom sa vypracovala celá tá rekonštrukcia kanalizácie a čističky odpadových vôd, ktorá má byť zrealizovaná za 17 miliónov, pretože má riešiť aj týmto kanalizačným zberačom celé toto územie. A na to už reaguje aj tento nový územný plán. Takže skutočne tu sú veci, ktoré si myslím, že sú nejaké systémové a nikto, ani na tej gremínci, nikomu nebráni stavať. Len je tam ten limit, o ktorom sme sa bavili, zastávanosť plochy. A toto bola požiadavka toho HKO a obstarávateľ. Áno, Lukavica bola až po odvolaní riešená. Až po odvolaní, lebo v Lukavici sa nechcel nič. Ale HKO má oprávnenie vo všetkým regulatívom území sa vyjadrovať vecne príslušné HKO. A pre Žarnovicu je vecne príslušné nie len na tom území, na akomkoľvek časti, ktoré sa týka územných plán,
všetky ich nejaké regulatívy, ktoré oni sú oprávnení. Takže až je to tak, skúste ma poopraviť. Je to tak, pán inžinier? Takže to nie je predstava, že toto je HKO od polovici cesty do Lukavici a že len tam sa majú právo. Nie, zo zákona HKO je povinný účastník konania v stavebnom, teda príprave územného plánu a oni jediní majú oprávnenie zavádzať tieto regulatívy, ktoré sú už niekde dokonca za Slovenskú republiku zavedené niekde na území, teda v spoločnom nejakom posudzovaní vplyvu na životné prostredie v rámci Európskej únie. To je náš záväzok a takto sme museli pristupovať. Takže ja po teda nejakých námietkách z našej strany, tak povolili aspoň obmedzenú zastávanosť, pretože oni a priori odmietali vôbec to územie využiť. To znamená, že toto boli nejaké kompromisy v riešení. Tak, takže, pán inžinier, môžete vy k tým pripomienkám sa vyjadriť? Neviem, teda ja som si ich nezapisoval, ale vyjadrím sa za obstarávanie územného plánu, nie som spracovateľ. Spracovateľ je pán docent Jaroslav Coplák, ktorý vlastne je autorizovaný architekt a dáva víziu urbanizmu vo vašom meste, čiže navrhoval celý územný plán, čo znamená obstarávanie. Obstarávanie je nejaká činnosť, ktorú som ja vykonával pre mesto. Zraniem teda z krátkosti to obstarávanie a vlastne aj spôsob vyhodnocovania pripomienok tomu, čo ste sa dotazovali, akceptované, neakceptované a tak podobne. Územný plán bol, alebo súčasný územný plán mesto musí mať, lebo má viac obyvateľov ako 2000. Obce, ktoré majú po 2000, nemusia mať územný plán. Čiže mesto musí mať územný plán, musí ho mať v nejakej kvalite. Platný územný plán, ktorý máte, je ešte úplne v prvom spracovaní z roku 1982. Čiže 40 rokov starý územný plán, naň bolo niekoľko zmien a doplnkov, čiže až 7. Ktoré boli tiež v rôznej kvalite a pôvodný územný plán nespracoval celé územie. Tento súčasný územný plán, ktorý sa začal obstarávať, v 2016 ste ako poslanci schválili, že chcete nový územný plán. Čiže máme rok 2002. Boli určité etapy. Teraz vysvetlím tie jednotlivé etapy. V roku 2017 bolo prípravné práce a bolo oboznámené na web stránke, na úradnej tabuli, neviem, či máte aj noviny, myslím, že tam niekde to už sme dávali, že môžete dávať požiadavky na územný plán, že obec alebo respektíve tomu prikladí mesto, chce spracovať územný plán ešte v roku 2017. Toto viselo 45 dní. Ďalšia etapa z toho vychádza už pre spracovateľa územného plánu, pre pána Sopláka, kde riešil prieskumy a rozbory v rámci a v toho ešte aj v rámci krajinný ekologický plán. Čiže vypracoval určitým spôsobom sumár to existujúcej technickej, dopravnej, ekologickej a všetkých tých segmentov, čo rieši územný plán, určitý pasport, čo existuje a čo máte v tom území. Ten prieskumy a rozbory sa nezverejňujú, neprerokovávajú, sú vlastne podkladom pre ďalšiu etapu, alebo ďalšie etapy spracovania územného plánu. A ďalšia etapa, ktorá sa zverejňuje, a mohli ste pripomienkovať aj všetci, to bolo v roku 2018, bolo schválované zadanie. Zadanie máte schválené v roku 2018, niekedy vo februári, ten dátum si nepamätám. A na základe tohto zadania môžete vlastne, je to zadávací dokument, čo má obsahovať, ktoré veci má riešiť už samotný návrh územného plánu. Toto ste v zastupiteľstve schválili v roku 2018. Následne, myslím, že rok na to, bola vypracovaná ďalšia etapa územného plánu, koncept. Koncept, vzhľadom na to, že máte viac ako 2000 obyvateľov, musel byť vypracovaný v dvoch variantoch. Variant A a B. A tento koncept sa ešte aj posudzoval
mysle zákona o posudzovaní vplyvov na životné prostredie. Aj v rámci tohto posudzovania, aj dohoda s mestom, vyšiel variant A do ďalšej etapy, do návrhu, kde už je len jeden variant toho územného plánu. Čiže v koncepte boli dva, kde boli rôzne variácie, dve rôzne variácie toho rozvoja celého územia mesta. Nebol to len jeden, že takto to bude vyzerať neminné. To bola jedna vec. Ďalej, následne bol návrh územného plánu, ktorý sa prerokoval v 2020, na začiatku 2020. Bol prerokovaný. V zmysle zvýšol až 30 dní, nehali sme to nejak dlhšie a tak ďalej. Bol tam je už z toho konceptu vyšiel teda jeden, do návrhu prerokoval sa a povedalo sa, že takto bude vyzerať nejaká tá koncepcia. Všetky pripomienky, ktoré boli písomné dodané, lebo ústne mňa ako, alebo nikoho nemusia zaujímať, keď niekto čokoľvek prišlo mailom alebo písomne na mesto, sme sa zaoberali. Mali sme vyhodnocovanie tých pripomienok. V zmysle stavebného zákona, tie, ktoré pripomienky, s ktorými mesto nesúhlasí, a či už ich dal dotknutý orgán alebo dotknutá nejaká fyzická osoba, sa musia prerokovať. S dotknutými orgánmi sa v zmysle zákona musíme dohodnúť. Pokiaľ by sme sa nedohodli s HKO, nedohodli by sme, to nie je orgán. Keby sme sa nedohodli s okresným úradom životného prostredia, s okresným úradom civilnej ochrany a tak ďalej, so všetkými, že dajú kladné stanovisko alebo pripomienku, ktorú dali, je problematická, tak musíme s nimi rokovať. Tak, ako sme rokovali so všetkými dotknutými orgánmi, ktorými boli problematické. S orgánmi štátnej správy sme sa museli dohodnúť. S občanmi sa musíme prerokovať, informovať im, vysvetliť im, ako naložíme z ich požiadavkou a či je to v záujme koncepcie rozvoja celého územia. Lebo musíte si uvedomiť, že nie na tento územný plán čaká 8 ľudí alebo 8 pozemkov, ale si zoberte, koľko je tam ďalších desiatky, možno stovky pozemkov, ktoré budú jasné, definované na využitie, či už na bývanie, miešané územie, výrobu, rekreáciu a tak podobne. Čiže aj tí občania, ktorí sú na tých plochách, kde bude zabezpečený tým územným plánom rozvoj, čakajú na to, aby mohli podľa tohto územného plánu sa riadiť. Vrátim sa k tomu procesu. Bol návrh v roku 2020, prerokoval sa, neakceptované pripomienky sa tiež prerokovali. Boli niektoré také závažné, že sa mesto rozhodlo znova nad rámec prerokovať ešte raz. To znamená znova všetkých 60 či koľko tých dotknutých orgánov a organizácie, všetkých subjektov, alebo 50. Vyše 50. Vyše 50, neviem presne to číslo z hlavy. Bolo znova prerokované. Verejnou vyhláškou boli všetky tieto veci riešené. A to je druhýkrát, bol návrh, čo nemusí byť, alebo nie je to zvykom, väčšinou sa to nerobí, bol znova opätovne prerokovaný v apríl, marec apríl 2021. Znova dali občania pripomienky, niektoré sme akceptovali, dokonca aj, myslím, že nejaká pani poslankyňa, neviem, dala tiež pripomienky, zvolali sme, vysvetlili sme, čo chce to požiadavku povedať, opýtali sme sa a vysvetlili sme, aké sú možnosti. Pokiaľ to nie je možné prerokovať, tak musíme znova, musíme dať len neakceptujeme. Čo sa týka toho vyhodnocovania tých pripomienok, takže ako náhle by sme čokoľvek nové plochy, nejaké nové lokality, nové zásadné javy prerokovali alebo doplnili do územného plánu, musí to ísť znova do opätovného prerokovania. To znamená, že sa to musí znova verejne prerokovať. Znova je to ďalší, možno rok procesu, možno menej, možno viac, podľa toho, aké budú pripomienky. Čiže, aby ste si toto uvedomili, že ten územný plán na 100% nikdy sa nevyhovie nikomu.
určitým spôsobom je to koncepčný dokument, ktorý určuje rozvoj a regulatívy, limity a dáva nejaké mantinely. Ale nie, častokrát nekonkretizuje, čo všetko je, alebo aký spôsob bude tej konkrétnej výstavby a v tom danom území, ako je teda zaznačený a tak ďalej. Čo sa týka toho obsahu, nejdem sa vyjadrovať, lebo nie som spracovateľ, som obstarávateľ, čiže ja sa vás môžem len za proces hovoriť, nie za obsah a koncepciu vízie, ako to navrhol pán Soplák. Asi toľko z mojej strany. Ďakujem. Dobre. Pán kolega, vy sa hlásite faktickej na pána. Nech sa páči. Na teba som nedostal priestor. Sú tu dvaja ľudia, ktorí si zaslúžia po prenose, potom pusu na čelo Damimiu, ak budú chcieť. Pripomenul si tam šestinu dole a tú kanalizáciu, síce nesúvisí to s tým územným plánom, ale som rád, že si to osvojil. A takisto nejakú malú vodnú elektráreň. Keď ja som o niečom mimo rozprával, už si ma napadol, ale nevadí. Ja ťa za to chválim, že si to zobral do úst. A pán mi pripadá, ako jeden konateľ mestského podniku služieb, ktorý najprv nemal čo povedať na začiatku, potom veľmi veľa rozprával a po roku sme mali všetci hlavu smútku. To, čo ste dneska povedali, mne to pripadalo, že ani hlava, ani peta, nikde nič. A ja by som chcel poprosiť mesto, keby dala priestor možno podnikateľskej sfére, ktorá tu je a ktorá do toho územného plánu by mala čo povedať. A bude to ďaleko konštruktívnejšie, ako ten pán tu rozprával 10 minút. A máme na rozprávanie 5 minút. Pán kolega, ja vás chcem upozorniť. Neznevažujte niekoho, pretože ja neviem, či fakt by ste tak odborne spôsobili, aby ste si mohol dovoliť takéto súdy, pretože toto je skutočne nedôstojné nejakého poslanca mestského zastupiteľstva. Skutočne nedôstojné. Vy vlastne toho pána nepoznáte, ale je to asi pre vás úplne normálna, praktická, bežná vec, takže prosím vás, ja vás upozorním, správajte sa slušne a zmysel rokovacieho poriadku. Dobre, budeme pokračovať, kolegyne, kolegovia, v rozprave. Pán kolega, neviem, na koho chcete reagovať. Pani konateľa mestského podniku služieb som nespoznal a mal som po roku z neho hlavu smutku. Hlavu smutku. Nikoho v hlave nejdem tu nič radšej hovoriť, ale prosím vás, držme sa vecne rokovacieho poriadku. Teraz tej dlhej rozprave, ktorá tu bola, ja ešte by som skutočne si dovolil tie veci, ktoré tu boli spomenuté z rôzneho uhlu pohľadu, zhrnúť. Skutočne dnes sme v situácii, kde som sa snažil vysvetliť, že tie požiadavky napríklad bránenia firmy Neumann, že kolega tu mal výhrady, že niekomu to len tu vyhovuje. No áno, podnikateľským firmám sa tu nedarí, odkedy som tu ja, tak sa im skutočne nedarí, pretože firma, ktorá mala 70 ľudí, dneska má 700. Ale nejdem sa k tomu vracať, k tým bytovým jednotkám. Prosím vás, aj v tom liste, pán kolega, čo ste citoval tú poslednú vetu, ten písateľ buď zavádza, alebo klame, účelové, ale ja už som si u niektorých ľudí na to zvykol, pretože tie údaje sú tu matričné a tie čísla, ktoré tam sú uvedené, nesedí ani jedno. Takže doporučím aj písateľovi, nech sa ide pozrieť, koľko bolo v roku skutočne bytov, domácností, obyvateľov, tak ako sa tam uvádza. Takže ja nejdem sa vyjadrovať veciam, ktoré sú polopravdivé, zavádzajúce, dokonca klamlivé a dokonca až dehonestujúce a uražajúce. Nebudem sa k ním vyjadrovať, pretože neklesnem na úroveň autora takýchto nezmyslov. Nech sa páči, držme sa vecnej diskusie. Pán kolega, neviem, čo ešte... Poprosím ťa, daj priestor už tej odbornej verejnosti, čo sa týka podnikateľstva. Pán kolega, toto zastupiteľstvo vediem ja. Dobre, ďakujem. Doteraz neovládaš rokovací poriadok, tak to nechaj na mňa. Tak si treba prečítať, Pán kolega, ja mám na to právo, ty na to nemáš, to si ešte nepochopil. Ale určí si to právo, nech sa takže, ti páči. Takže pán kolega, keby si si pozrel rokovací poriadok, keď vyčerpajú všetci poslanci, ktorí sa hlásia, svoju možnosť vystúpiť, tak potom je umožnené vystúpiť
Tí, ktorí sa prihlásili predpísaným spôsobom, vy ani neviete, pán kolega, aký je predpísaný spôsob. Tak ja si vyprosím si, aby vy ste mňa poučoval. Pán kolega, ja vám hovorím, že vedím ja toto zastupiteľstvo, tak ako prestaňte s týmito hlúpostiami, ako čo vy si myslíte, že ja som nesvojprávny, alebo čo? Takže, kolegyne, kolegovia, pokiaľ teda ste využili možnosť a vyjadrili ste svoj názor k tomuto, tak pokiaľ sa teda hlási z prítomných niekto, ktorí sa zúčastnili tohoto prorokovania, nech sa páči, majú, ktorí sa prihlásili do diskusie, v poradí, neviem akom, skúste. Tak, pán Dobrý deň. Vážené poslanky, vážení poslanci. A neviem, ako by som vám v rýchlosti 5 minút, ktoré mám, ktoré mi umožňuje tento rokovací poriadok, rozpovedal genézu tvorby územného plánu mesta Žarnovica. Keď viem, že toto dielo sa rodilo 5 rokov a za celých tých 5 rokov som samozrejme bol pri tom, mám na mysli moje návrhy a pripomienky v súvislosti s mojimi pozemkami, v rozvojovej ploche 15-16. Všetko, čo som chcel pri mojom tomto vystúpení povedať, som musel napísať pre krátkosť času do listu výhrady a pripomienky voči návrhu územného plánu, ktorý som vám rozposlal mailom a tiež som ho podal podateľni mestského úradu. To chcel a mal záujem si to prečítať, ho 2-5 strán, si ho prečítal a aj vyhodnotil moje postrehy a argumenty v ňom popísané. Čo je dôležité opakovane povedať, je to, že ak by dnes bol územný plán schválený v tejto podobe, tak som ja ako občan Žarnovice, aj ako podnikateľ so sídlom v Žarnovici, vedome a úmyselne poškodený vedením mesta Žarnovice a spolu so mnou tiež všetci tí občania tohto mesta, ktorí by napríklad služby konkrétnej čerpacej stanice, ktorú mám záujem na svojich pozemkoch vystavať, užívali. Do zdesenia sa pozerám na to, ako vedenie tohto mesta postupne vedome, účelovo a účelovo svojou arogantnou mocou mi zabraňuje slobodnému podnikaniu na vlastnom pozemku. Postupne, ako som pri prejednávaní mojich pripomienok odkrýval, pomenoval svoje podnikateľské zámery a očakával som od kompetentných zakomponovanie týchto zámerov do územného plánu, sa stal opak a do návrhu územného plánu sa dostávali slova, vety a regulatívy, ktoré majú práve zabrániť a znemožniť moje pomenované podnikateľské aktivity a zámery. Do pozornosti dávam aj to, že dnes sa táto krivda deje mne a tu na ostatným zúčastneným občanom a podnikateľom, avšak zajtra sa to môže stať aj vám, prípadne vašim blízkym alebo komukoľvek z občanov tohto mesta. Ja neviem, čo viac som mohol spraviť preto, aby som do regulatívov rozvojových ploch, ktoré vlastním, dal tie regulatívy, o ktoré mám záujem ako vlastník a na ktoré som ochotný to využiť. V roku 2017 som dvakrát pripomienkoval, alebo teda vypísal som dotazníky, ktoré boli zaslané. V roku 2019 pri koncepte som opätovne deklaroval svoj záujem. V roku 2021 opätovne, niekoľkokrát som deklaroval, prejednanie samozrejme pripomienok bolo, ale bolo prejednanie formálne. To znamená bez toho, aby došlo k nejakej dohode, bez toho, aby prišlo k nejakému kompromisu. A ja som tých kompromisov tam viackrát navrhoval. Sedeli ste pri tom pán Kmeď a ďalší pani Gregorová, raz pri tom sedel aj pán primátor. Ja neviem, čo viac som mohol v tejto veci spraviť, aby im bolo vyhovené. Nič také zlé som nechcel, len som chcel do Žarnovice priniesť, ja neviem, značkovú prémiovú čerpaciu stanicu, s ktorou som si to zobchodoval na vlastnom pozemku. Mesto by na to nemuselo nič vynaložiť, nemuselo by priložiť ruku k dielu a samotná stanica by slúžila pre občanov tohto mesta. Ja neviem, čo také zlé som chcel spraviť. Ďakujem vám za pozornosť, to je všetko, aby ste mali otázky, som vám k dispozícii. Pekne, nech sa páči, v poradí. Pán Homolo. Vážené páni poslanci, ja prejdem rovno k veci a týka sa to dvojky Gremenica. Je tam zhruba 14 domov, posledné 4 boli postavené 2-3 roky. To znamená, ešte sa vydávali stavebné povolenia.
Tým pádom mňa sa nepripomienkovalo. Minulý rok bolo taká posledná výzva za pripomienky a na tom dnes sa zastavila výstavba v rámci časovej normy, ktorá bola, som ja osobne a ďalších 7 účastníkov pripomienky dal. Vyhovedené bolo nič. Je to oblasť, ktorá je taká okrajná a práve niektorí občania chcú bývať v takejto oblasti. Netlačia sa v hlavnej ceste. Pripomienky alebo formulácia, že štátna ochrana prírody je proti tomu, je zavádzajúce, pretože keď sa rozhoduje životné prostredie, vždy si privoláva štátnu ochranu prírody z Banskej Štiavnice. U mňa tam konkrétne minulý rok boli, keď videli tie domy a všetko, vyjadrili sa jednoznačne. Nemajú problém výstavbou v tej lokalite celej, pokiaľ to bude v územnom pláne mesta. Boli tam dvoja pracovníci. Ja už nemám čo dodať, lebo niekto to zavádza teda, že kto je proti. Ja si myslím, že územný plán si navrhovalo mesto, alebo určite zástupcovia z mesta. A myslím, že tá koncepcia, to hovoria aj niektorí vaši kolegovia, mohla sa zosúľadiť do záujmu. Nie napríklad K2 sa potiahla už od konca obrancov mieru, kde sú pozemky, kde je prístupová cesta, nemôže sa stávať ani tam. A lokalita Gremenica, pokiaľ som pozeral v územnom pláne, je tam vodojem plánovaný a ďalej je tam v územnom pláne aj cesta. Cesta, ktorá je tu pripomienku jedine náš jeden spolubývateľ, bol o tom čani. Takže keď dáme podmienku, že ďalšia výstavba bude, hej, keď bude cesta, za to som ja v pripomienkach dával termín budovania cesty, pretože minulý rok boli výzvy z fondu Európskej únie na takéto akcie. Mesto určite do toho nešlo, aspoň nemám o tom vedomosť. Takže stojíme. Asi toľko, nebudem to viac riečiť. Ďakujem vám za pozornosť a ja viem, že územný plán je dokument, ale povedať to, že čak ho môžeme meniť, to je blbosť, lebo to je dosť veľká rozloha tejto plochy. Ďakujem. Ďakujem pekne, nech sa páči v poradí. Tak ďakujem veľmi pekne za slovo. Ja som sa chcela poďakovať poslancom, ktorí teda si preštudovali tento navrhovaný územný plán, ktorý máte teraz pred sebou a máte teda pred sebou rozhodnutie, či ten navrhovaný územný plán prejde, alebo teda možno sa vráti späť na nejaké ešte prerokovanie, dopracovanie. Z našej strany, bohužiaľ, my sme boli po termíne, preto je možno, že bezpredmetné to spomínať nejaké veci, ktoré sme chceli doplniť, ale bohužiaľ už nám bolo odpovedané, že termín sme nestihli, preto nám nemôže mesto vyhovieť. Takže chápeme, berieme tieto veci, ktoré teda sme nestihli. Mrzí nás to, pretože schválením tohto územného plánu niektoré pozemky, ktoré teda nie ja, ale otec má vo vlastníctve, príde o nejakú hodnotu tých pozemkov, pretože pozemky sú na veľmi, veľmi dobrom mieste, susedí s plochou, ktorá teda je v obytnej zóne. Tie pozemky by takisto mohli byť predmetom na stavbu nejakých obydlí, čiže rodinných domov. Ale berieme, naša pripomienka prišla neskoro po termíne a môžeme len teda čakať na vaše rozhodnutie, či ešte vôbec budeme mať šancu o takéto pozemky sa uchádzať ako o stavebné pozemky, alebo nám ostanú pozemky ako lúka, ktorú si budeme môcť len kosiť a pozerať sa na ňu, ale chápeme. Ale ďalšiu vec, ktorá teda prišla nám len s postupom štúdia tohto navrhovaného územného plánu a ktorú sme si povšimli, tak tiež nás mrzí, že mesto síce plánuje niektoré veci a je to veľmi, veľmi prospešné, alebo teda pre mesto veľmi dobrý plán, pretože treba pamätať aj na nejaké rekreačné prostredie alebo nejaké aktivity pre obyvateľov mesta.
Cyklotrasa je veľmi, veľmi dobrý plán. Mesto ako Žarnovica by malo počítať s takýmto, s takouto cyklotrasou, a, ale my musíme na to upozorniť. A tu ste tesne pred hlasovaním, musíme upozorniť na cyklotrasu, ktorá teda vedie, plánovaná cyklotrasa vedie aj po pozemkoch, ktoré teda sme vlastníkmi týchto pozemkov. Mesto mrzí nás, že nekontaktovalo alebo nebolo na miestnom zistení, pretože myslím, že plánovaná cyklotrasa ani nie je reálna vybudovať, keďže je v tesnej blízkosti so železnicou, vedie po pozemkoch, ktoré sú v priemyselnej zóne, vedie po pozemkoch, ktoré sú momentálne v našom vlastníctve a máme s nimi určité plány do budúcna. Preto sme aj listom sa vyjadrili mestu, že my nebudeme súhlasiť s touto cyklotrasou, aby tam tady vedla. Ja len dúfam, že keď už nás mesto neoslovilo pri plánovaní, tak nás osloví aspoň pri realizácii a nebude nám vyvlastňovať nejaké pozemky, ktoré teda chce alebo má s nimi nejaký zámer. Takže toto sú veci, ktoré naozaj máme aj my na pripomienkovanie a zdá sa nám územný plán v tejto podobe, nie so všetkým teda by sme mohli súhlasiť, ale samozrejme je na rozhodnutí vás poslancov. Ja len chcem apelovať na vás pri rozhodovaní, aby ste zvážili všetky teda veci, ktoré tu boli spomenuté. Ja chápem, že územný plán je veľmi dôležitý doklad, alebo teda na rozvoj tohto mesta potrebný dokument, ale zvážte pri rozhodnovaní, či je v tejto chvíli na schválenie. Ďakujem. Ďakujem, nech sa páči. Pán Černák. Pán Černák. Dobre, v poriadku, môžeme pokračovať ďalej. Pán Hlava. Pozdravujem, priatelia. Ja len tak krátkosti všetko povedané. Len by som vás chcel poslancov, akože to pani vedúca z výstavy povedala, dá sa k tomu vrátiť, tu všetkému sa dá vrátiť, len zase to je ten poľadejší. Či sa teraz k tomu vrátiť a napravíte tie niektoré nedostatky, ktoré my ako majiteľia pozemkov, možno, že máme tam nejaké zámery, už teraz učiním, máme výhrady, takže je tam zrejme, že budeme naďalej pokračovať tom, aby sme dosiahli náš cieľ. Či už teraz to tam zapracujete a bude to možno, že ten rôčik trvať, alebo sa budete pravidelne ešte, ktorí tu budete, možno tu nebudete, budete sa k tomu vrácať, budeme tu otvárať, predložovať si termíny, časy, nakoniec zostarneme a budeme sa z toho tešiť, keď dosiahneme úspech. Takže premyslite si veľmi dobre, aby potom sme si zbytočne nevzdychali, že teda niečo bolo zlé. Ďakujem. Je to ešte výborný? Nie. Kolegyňa sa ešte prihlásila, nech sa páči. Ja by som možno chcela za seba povedať, že vlastne na jedno rokovanie som bola, keď bol pán Mladoň. Áno, je tento dokument, je veľmi dôležitý. Je to vlastne územný plán. Plán, hej, ako je PHSD-ko plán, tak všetko sa dá meniť. Ale chcela by som povedať, že tento dokument, keďže ten mal 7 dodatkov a bol v roku 1982, a keď som bola na tom rokovaní, keď som začala s pánom Mladoňom, že zaujímala som sa potom, pretože aby som mala sama pred seba informácie, tak bolo mi aj to v strane vlastne od Dolnej výstavby povedané, že vlastne pán Madnoci môže urobiť tú benzínovú čerpaciu stanicu, ale pre vlastnú potrebu v areáli, ako je napríklad Sadkama. Potom mi bolo povedané, čo sa týka pána Mladoňa, čo sa týka Gremenice pozemkov, tak nebola som na rokovaní, ale keď pán Tomčany ma tiež kontaktoval kvôli ceste, tak bolo zvolané stretnutie z oddelenia výstavby životného prostredia, kde boli zavolaní vlastníci pozemkov, aby sa aspoň výhybne mohli, aby mesto mohlo odkúpiť pozemky na výhybne, keďže tá cesta je veľmi úzka. Keď idú do práce, aby sa nemuseli 5-krát vracať, tak súkromné osoby nesúhlasili s tým, aby teda sa nejaké tie výhybne vybudovali, tak potom neviem, o čom tu hovoríme, že ideme budovať cestu, keď súkromné osoby neboli ochotné ani len na tú výhybnu dať. Čo sa týka Neumannu a Tubex, niekoľko razy som tento týždeň telefonovala s pánom Šurianským, viem, že telefonovala aj pánovi primátorovi, zisťovala som, čo sa týka týchto vecí, ako bolo povedané, že je to prípravné územie a ten doplnok číslo 1 by si vlastne museli oni budovať tak či tak, pretože jednoducho dneska nevie, či tam bude mať len sklad hotových výrobkov, alebo bude mať tam
výrobu tu by alebo neviem čo všetko hliníka. To znamená, že to posudzovanie bude na konkrétny zámer. Takže nič jednoducho sa nedieje, čo sa týka Neumannu a Tubexu. Takisto ma kontaktovali z Tubexu, kde majú záujem parkovacie miesta, majú tam odsúhlasený projekt už teda povolenie asi 3 roky, lenže teda bola pandémia, tak to nerealizovali. Tak tiež nie je problém, čo sa týka týchto parkovacích miest alebo nejakého skladu, ktorý plánujú presťahovať z predlejky bližšie k svojej firme. A vrátim sa k tomu, že som si to nevedela najprv vysvetliť, teraz som potom konzultovala aj s oddelením výstavby, čo sa týka toho, že tie vplyvy na životné prostredie, my dneska nemôžeme dať teda tam, že firma bude v Neumannu konkrétna, keď to ani sami ešte nevedia, aký zámer. A bude jednoducho doplnkom si to rozšíria, tento územný plán, a jednoducho budú rozširovať svoje aktivity. Toľko z mojej strany. Takže niektoré veci nie sú tak deklarované, ako je naozaj pravda, čo sa týka aj týchto ciest, gremenica a ostatných vecí. Chcem sa opýtať, faktická poznámka na pani kolegyňu, nech sa páči. Úplne chápem v podstate takéto tvrdenie, že v podstate na to bolo vysvetlené, to je jasné. Tí šlovia, my teraz šlovia úplne nový. Odborné bolo jednoznačne na určite jednoznačne. Má taký veľmi kvalitný materiál, ktorý v podstate mal zahrnutie. My sme tvorili, my sme vymýšľali nejaké regulatívy, my sme tam dávali, teda na základe zadania, a pán spracovateľ to tam dal, urobil aj lokalitu pod pozorom. Tiež nevieme, aké výroby tam budú spoločnosti, nevieme o tom. A predsa sme tam dali, nejde o to, išlo, aby sme naozaj vyvinuli až trošičku úsilie. Viem, že tam RFBAL systém, viem čítať, ale ide o to, keď sme dokázali zmeniť regulatívy na rôznych iných miestach, mali sme predpokladať, že oni budú mať, predpokladám, nejaký ten záujem rozširovacú výrobu. A viem, že túto informáciu máte, takže to že budete rozprávať, že nie, tak je to smiešne. Ďakujem. Pán kolega, musím na toto zareagovať, pretože nie je možné ani zhotoviteľom, ani obstarávateľom zadefinovať, kto sa má k tomu územiu takto vyšlenému vyjadriť, pretože rozvojové územie je nepresne definované, to môže byť parkovisko, to môže byť cesta, a potom hovorím, že rozsah celého toho konania, tak či tak, keď povie, že ideme postaviť novú halu, novú priemyselnú, takého a takého druhu priemyslu, tak to správne konanie musí prebehnúť. Takže ešte raz hovorím, že toto skutočne hovoríme veľmi otvorene a pravdivo. S týmto sa nič nestalo, lebo rozsah toho správneho konania sa pre nich nemení, pán kolega. Pani kolegyne, môžete mi to potvrdiť, vy ste odborne spôsobilá osoba. Je tak, pokiaľ by tá firma išla doplnkom, tak musí tak či tak robiť na ten priemysel, ako je teraz v tej rozvojovej ploche, ako to je. Lebo tá rozvojová plocha nehovorí nič. Tá vôbec nevie, kto sa k čomu má vyjadriť, pán kolega. Toto nie je ako... Presne to musí splňať ten rozsah správneho konania, ktorý určuje dodať doplnok územného plánu. Presne tie isté úkony. Je to tak, pani kolegyňa? Teda teraz platný územný plán nedefinuje túto plochu ako plochu výrobnú. Takže keď sa robil nový územný plán, tak tieto plochy sa neprebrali do nového územného plánu z toho dôvodu, že tam ani neboli. Takže keby niekto v priebehu tých 20 rokov navrhol túto plochu ako priemyselnú, tak by sa nad ňou uvažovala, aby sa prerokovala v tom územnom pláne. Keďže toto nikto za tých 20 rokov nespravil, tak sa to neudialo. Ale to neznamená, že tá plocha v budúcnosti nemôže byť ako výrobná, len ju bude treba zase prerokovať a v doplnku schváliť. A je jednoduchšie schvaľovať potom doplnky už k tomuto hotovému dokumentu, ako znovu prerokovávať celý územný plán sídelného útvaru. Lebo k tomuto územnému plánu zase sa budú musieť tie široká verejnosť a všetci vyjadrovať, a zase sa tam niečo nájde, prečo sa nebude môcť chváliť. Takže aby sa ukončil tento proces, aby sme mali jeden dokument, od ktorého sa môžeme odraziť, tak by bolo dobré ho schváliť a potom riešiť samostatne tie územia, o ktorých hovoríme. Bude to jednoduchšie aj pri tých schvaľovaní tých doplnkov, bude to rýchlejšie, lebo už budeme mať jeden hotový dokument, ktorý bude platný a jasný konečne. Takže toto je to, čo sa tu nejak dneska úplne zahmlieva, ako to bolo v minulosti stanovené.
že keď si schválite tam priehradu, elektráreň, veď zhotoviteľ územného plánu sa sám čudoval, že takéto presné určenie využitia územia, že to sa prvýkrát s tým stretlo, pretože je to veľmi nepragmatické. A preto hovorím, že tohto sa teraz vyhýbame a keby sme pri tejto otázke, keby presne vedel Neumann, že v tomto období tam ide postaviť 5 liniek, neviem akých, aby teda to mohlo byť odsúhlasené, lebo k tomu sa vyjadruje odbor životného prostredia. Ale vrátim sa k tomu, čo povedala kolegyňa, že keď sa má vyjadriť len k takejto technológii a nie k celému územnému plánu, tak je to oveľa rýchlejšie a jednoduchšie konanie, pretože sa presne jedná len o konkrétnu vec, lebo zase, ako hovorí kolegyňa, my sa budeme musieť vrátiť naspäť k celému posudzovaniu a vyjadrovačkám a k prerokovaniu, tak ako tu bolo spomenuté pánom inžinierom. Toto je ten problém, o ktorom ja hovorím, že jeden doplnok územnému plánu, veď to absolvoval pán Ďuďák na Pozane a pomerne rozsiahla zmena a absolvoval to veľmi rýchle, veď to netrvalo ani celý rok, mal to hotové. Takže, ale to bolo obrovská zastavba, zoberte si na tie objekty, to som nie na jeden objekt, hej. To je tam množstvo objektov od kanalizácie a neviem čoho všetkého, tak preto to sa prikláňam k tomu, čo povedala kolegyňa, že vždy je jednoduchšie a presnejšie a adresnejšie mať zadefinované v doplnku, čo tam chcete robiť a toto je legitímny nástroj, to som hovoril aj vtedy, keď sme prerokovali niektoré veci, že sú predsa legitímne nástroje, pretože pán kolega Huber tu spomínal, my máme takú anomáliu v územnom pláne, keď spomínal šestinu, že my máme sociálny dom ako verejnú kultúrno-spoločenskú budovu, kde on sa nemôže pohnúť, pokiaľ my to z toho územného plánu celkového veľkého nedáme. Preč? A on povedal, že on to sa s nejakou ďalšou investíciou vôbec nemôže podať a že keď to budeme schvaľovať. Takéto veci už konkrétne priamo takéto nezmysly využitia buď nehnuteľnosti alebo toho malého územia, to už nerieši, nemal by riešiť ten územný plán, pretože my si skutočne zatvárame dvere a komplikujeme si život. Takže my teraz, keď toto napríklad nebude, tak ten nezmysel tam naďalej zostane a ostane platný ten nezmysel a nemôže ísť ďalej, hej. Takže ja len na margo toho chcem potvrdiť to, čo povedala pani vedúca. Parciálne sa môžeme o čomkoľvek rozprávať, keď budú vyjadrovačky všetkých dotknutých orgánov, tak aby to splňalo nejaký legislatívny rámec, ale toto je skutočne o niečom inom doplnok a o niečom inom je územný plán celého mesta. Poradí pán kolega asi na mňa, no? Ja by som teda na krátkosť. Ak teda je pravda to, čo tu odznelo, je pani vedúcej to ešte aj tak drukované, tak potom mi vysvetlíte, prečo teda po niekoľko násobnom rokovaní, konkrétne pán Vladon tuto pred chvíľou povedal, že koľkokrát rokoval, absolútne sa neprijal nejakým spôsobom, ani do kompromisu nešlo, sú si z jeho výstav. Čiže pýtam sa, je mesto za to, aby tu vznikla ešte ďalšia čerpacia stanica, alebo nie? Ja som odpovedal, ďakujem. Ale veď tu mesto nemôže rozhodovať, či tu bude ďalšia čerpacia stanica. Prečo to takto zosobňujete, že jedna čerpacia, jeden je kamarát, druhý kamarát, prosím vás, aký ja som s kým kamarát? Proste toto sú zavádzania hlúposti. Ešte raz tu mesto... Píšete hlúposti v 2006. do papierov. Ktorom 2006? V roku 2006, textová časť, doplnku číslo 5, jasne. Ale ja som tu nebol, pán kolega. Ale to platný dokument. Ale veď preto ja hovorím, že nechytajme sa nezmyslov, veď tieto nezmysly stále tu platia, preto ja hovorím, že poďme ďalej. Pán kolega, čítajte. Áno. 2006, kde ste ešte bol? Je platné, a vy ste nebol. Ale veď preto ja vám hovorím, že toto musíme, v tomto uznesení to aj rušíme, toto staré. Ja som sa pýtal, či ste za výbude ďalšie, dajme to, či tu chýbal, nechýbal. Veď ale keď to v tom území, v tom území... Ja som povedal, že ja nekopnem za Mladoňa, To mi prosím vás, nehovorte za to. To je presne o tom, čo... Vy ste sa presne si odpovedal. Áno. Pretože sú tu územia, ktoré sú vhodné na takéto zastávanie. Ja som ukázal na Neumann ako prvé. Áno, na aký Neumann? Veď ja som komunikoval s pánom inžinierom Šurianským. To je povinnosť primátora, nie že? Aha, ďakujem pekne, ešte že mi to niekto pripomenie, to som veľmi rád. Teším. A podobne. Pán poslanec Zuber, nech sa páči. Ja by som na pani vedúcu zareagoval, vy hovoríte, že ten dokument nie je dobrý. To znamená, že zo stromu padlo hnilé jablko a my si budeme myslieť, že dneska ešte po obede alebo zajtra už bude v poriadku, že ho môžeme jesť. Tak to je celé zle, lebo zhnité jablko už sa nepopraví. A keby som zareagoval na tých rečníkov, čo tu hovorili, tiež nekopem za pána Mladoňa,
Ale poviem jednu vec, tá čerpatá stanica by bola pre obyvateľov, ale ty si spravil jednu chybu, vieš, ako velikánsku? Čím viacej si ukazoval, tým viacej konkurencia vystrkovala drápy proti tebe a keby si bol možno akcionára nejakého zobral v sebe, tak dneska tá čerpačka ti už tam možno stojí. To bolo, jak to pomenujem, drevenica v Zenici a jedna stavba pri diaľnici, ktorá je bližšie a lepšie ide, tak tiež sme robili anomálie, aby sme ju za každú cenu len nepodporili, lebo je to konkurencia niekomu a konkurencia nie je zdravá, keď ľudia nechcú, aby bola. Ja sa vrátim, ale len stručnosti, hej. Pán kolega, skutočne tu ide o to, že aby sme vytvorili v územnom pláne priestor, veď tu sa bavíme, tam v liste bolo, ako nonšalantne ideme plochy pre bývanie, veď tu už je toľko pracovných miest, pán kolega, vy ste sa pýtal, koľko pribudlo nehnuteľnosti. 454 nabývania bytov. A ja sa pýtam, kde sú tí ľudia, lebo nemajú povinnosť sa prihlásiť na trvalý pobyt. Takže bavme sa otvorene a nemanipulujme tu, že raz tam máme málo ľudí, lebo tu nám klesá a na čo teda ideme do tých ploch? Práve že firmy, ktoré tu podnikajú, dnes veľké firmy a napríklad firma Neumann má problém, že či Žarnovica je schopná absorbovať také investície, pretože musí sa podať ďalej bývanie podobne a tlačia na to. Dnes ja za to nemôžem, že Slovenská republika neschváli Žarnovickú čovku a teraz je správne konanie infringement so Slovenskou republikou za životné prostredie, za kvalitu životných vôd a konkrétne sa hovorí o Žarnovici presne, o závadke, že jednoducho neplníme už neviem koľko smernicu Rady Európy o kvalite vôd. Ale to ja neviem ovplyvniť, ja nie som ani minister, 3 roky, keď niekomu vypisujem, ale vrátim sa naspäť k tomu. Územný plán by mal vytvárať nie dobré podmienky len pre podnikanie, ale aj pre bývanie. A vždy sa môžeme o tom rozprávať, ale nie konkrétne, ja neviem, za chvíľu budú elektromobily, tak ako čo teraz budeme robiť, budú nejaké nabíjacie stanice a teraz zase si budeme schváľovať. Je to vec toho konkrétneho doplnku k územnému plánu, ja sa tomu nebránim, až jednoducho to tu schválite, ten doplnok a vyjadri sa k tomu od HKU, ja neviem, kdokoľvek, tak proste to schválite, to je na vás. Ale je to oveľa rýchlejší proces, lebo s týmto sa naťahujeme 3 roky. 3 roky a toto bolo spovedané, že neštandardne sme ho ešte vracali, pretože bolo veľa pripomienok. Neštandard, ja som povedal, keď tí ľudia dávajú tie pripomienky, tak ich prerokujme. Veď to tu spovedal, že to sa málo kde deje, že sa to vráti naspäť na prerokovanie, pretože potom už stráca aj aktuálnosť ten územný plán, pretože tie trendy sú úplne iné, ako sa tu bavíme, že či budú čerpačky, či budú nabíjace, či neviem čo bude, ale nejaký dokument musíme mať, aby teda sa mal aj k niečomu robiť doplnok. Pretože pokiaľ ostane to, o čom sa tu rozprávame, skutočne tu bude dosť problém ďalej niečo robiť. Ale je to jednoducho na vás. Ja som povedal svoj názor na to. Pán poslanec Zuber, ešte nech sa páči. Ešte poslednú vec poviem, že keby firma, ktorá je 50 metrov od pána Mladoňa, chcela postaviť čerpaciu stanicu, že by tam mala priestor, tak garantujem, že tá čerpacia stanica tam už stojí. A toto sa mi strašne nelúbi. Už by tam stála tá čerpacia stanica, ale nemajú ten dotyčný možno kde postaviť, keby chcel aj nápad pána Mladoňa si posvojiť. A stojí 50 metrov od neho zastávanej plohe. Takisto v zastávanom území. Len jeden podnikateľ môže, druhý nemôže. Pán kolega, teraz je platné znenie územného plánu, že nemôže ani ten, ani ten. Tak prosím vás pekne, ako prestaňme už tu rozprávať nezmysly. Teraz je platný ten územný plán, ktorý to nepovoluje, tak sa to... Ja hovorím o novom, keby sme ho schválili, že bude... Tak keby sme ho schválili, veď toto sa tu bavíme, môžeme schváliť a môže sa to riešiť legislatívne. Pán kolega, ale veď potom musia mať priestor aj tí ostatní na pripomienkovanie, keď to bude zapracované. Veď to nemôžeme vrátiť len v čase a teraz na konkrétnu požiadavku, lebo musia byť pripomienky zapracované aj tých ostatných účastníkov konania. Veď to nemôže byť na tomto. Ale ja sa tomu nebránim, keď to všetko prebehne v súlade s platným zákonom a vy schválite ten doplnok a bude to v súlade s platnou legislatívou, ja s tým nemám žiaden problém. Len tu sa rozprávame o veciach, o ktorých mnohokrát asi veľa nevieme. Pán Mladý, vy ešte chcete zareagovať, nech sa páči. Ešte by som mohol, kto z nás je jednania v rámci pripomienok, v rámci územného plánu. Ja som chcel zaradiť územie do regulatívu tak a navrhoval som, aby tam mohla byť tá čerpacia stanica. Boli ste to vy na tej druhej strane, ktorí to neprijali, ktorí to odmietli a neprijali ani žiadny iný kompromis, ktorý som ponúkal. To znamená,
Prijali ste kompromis ten, že mohlo by tam byť neverejná. Verejná nie. Však mal som dohodu s firmou OMFAL, ktorá neverejnú čerpaciu stanicu v Žarnovici stavať určite nebude, pretože je to renomovaná značka a chcela urobiť verejnú čerpaciu stanicu. Ja som im ponúkol len pozemok a s vami som chcel dohodnúť to, aby v rámci nového územného plánu bolo vyčlenené územie práve na to. Nič zlé som nechcel. Hej. Nechápem prečo. Každá jedna moja pripomienka, bolo ich niekoľko, všetky boli neakceptované. Prerokované boli len formálne. Tam nedošlo k žiadnej dohode. Tie podpisy, ktoré tam sú na tých listoch, sú len potvrdzujú prítomnosť ľudí, ktorí tam rokovali. Keď som chcel vytvoriť zvukový záznam z toho rokovania, pán Kmeď odmietol ako jediný ten zvukový záznam nehať, aby som ho mohol, eventuálne by sme to mohli potom neskôr rozobrať, aj s poslancami. Takže ja neviem, čo zlé som strašne chcel, že nebolo možné zaradiť to územie tých dvoch parciel do regulatívu, hoď aj s obmedzením nejakým, práve preto, alebo pre tie parcely, pretože takých parciel je tu viac, alebo regulatívou, s výnimkou ulici Bystrickej, alebo bývalej Pozany. Proste v tom územnom pláne sa to takto deklarovalo, že sa špeciálne šilo na danú lokalitu, na danú ulicu. Takže ja neviem, prečo bol s tým taký zásadný problém. Ja len chcem poslancov takisto zdôrivo požiadať, aby zvážili, že či takýto územný plán schváliť alebo neschváliť. Ja, keby som bol poslancom, ja ho neschválim, pretože už pri samotnej tvorbe územného plánu sme to mohli tam zakomponovať a nedalo sa. A čím viac som odkrýval svoje zámery, tým viac ste išli proti mne. V koncepte územného plánu sme boli zaradení v nejakom regulatíve. Regulatív nie je len tak, že to nič neznamená, ako ste to pán primátor povedali. Regulatív jasne definuje, čo tam môže byť, čo môže byť s obmedzením a čo tam nemôže byť. A zaujímavé, že keď som odkryl tento zámer, tak zrazu v regulatíve v časti, kde nemôže byť, alebo funkčné územie je nemožné, tak tam boli zaradené práve čerpacie stanice. Čiže jednoznačne to bolo namierené proti mne. Ďakujem za pozornosť. Ja som si dávam, pretože inak nemôžem, ale ja som si zvykol na takú zahľadňovaciu retoriku. Ja jednoducho, keď sme sa o tom rozprávali, my sme už tam viedli diskusie s občianskym združením o hlučnosti v tom areáli. A ja by som chcel byť, keby ste bol konfrontovaný s nimi tu, s tým občianskym združením, keď skutočne sme tu museli dávať, vypracovať štúdie hlučnosti a podobne, to je ako jednoduchšie sa na niekoho obrátiť. Veď teraz vám pán Mladoň nič nebráni. Pán Mladoň, teraz vám nič nebráni, keď bude schválený tento územný plán, môžete si dať žiadosť o zmenu doplnkom. Nič vám nebráni, len skúsme to legitimne robiť zákonným spôsobom, tak aby to malo ten celý rámec, ako to má mať, ale tu sa budeme nejakým spôsobom presviečať a hovorím, ten list som si prečítal, ale nie sa už k nemu vracať. Nech sa páči, pani. Keď som ešte našla na chvíľočku zareagovať tej benzínovej čerpačke pána Mladoňa. Keď som na to jedno rokovaní bola, pán Mladoň, určite mi dáte za pravdu, keď ste povedal, že to chcete tú čerpaciu stanicu pre vlastné kamióny, pre vlastnú dopravu. A vtedy sme povedali, že s tým nemáme problém, takže ten kompromis tam bol. Teraz zrazu točíme teda, že to bude verejná čerpacia stanica. Toto bol ten háčik, že to zahmlievanie a nezahmlievanie. A ďalšia vec je tá, tuto sme niekoľko razy boli konfrontovaní, ako povedala aj primátor občianským združením, my Žarnovica za Energy, za Prah, Lug a neviem čo všetko ešte. Už teraz sa ozývajú občania, o ktorých možno asi neviete, alebo vám to nepovedia. Konali s prednostou so mňou, že jednoducho oni spíšu petíciu. Zase sa budeme musieť miesto petíciou vysporiadávať. Dobre, prosím vás pekne, pokiaľ máte ešte nejaké nové skutočnosti, ale hlási sa, pán kolega, ešte poprosím tu, pán Kmeď, chcete na to reagovať? Nech sa páči. Kmeď chcete reagovať. Áno, áno. Prerokovala sa celý územný plán, celé katastrálne územie, vlastne tri katastrálne územie máte v meste. Vysvetlím procesu, už ako sa rozhodnete, není na mne. Chcem povedať, že keď sa robia zmeny a doplnky, tak sa riešia čiastkové veci.
Preokúvajú sa len tie konkrétne čiastkové veci. Zmena funkcie, zmena určitej textovej, grafickej časti toho územného plánu. Čiže není ten proces tak zložitý, ako teraz nový územný plán, ktorý riešite od roku 2016, keď ste o tom prekrát hlasovali, že ho chcete robiť, je rok 2020. Keď boli zmeny a dokonca iné v tomto meste, tak boli vypracované, myslím, že dá pol roka alebo tak nejak. Ale boli len čiastkové. To chcem upozorniť a vysvetliť, ako pohľadu obstarávateľa, že zmeny sa robia na nejakú konkretizáciu zmenu toho územného plánu. Či už grafiku, textu, alebo nejakých regulatívov a tak ďalej. A tie sa vždy musia verejne prerokovať. Znova je tam nejaký proces, ale postupuje sa už od paragrafu 22 stavebného zákona. Ďakujem pekne. Pán kolega, neviem teraz, ktorý hlási sa prvý. Pán kolega Uber, nech sa páči. Pán kolega, ja vám poviem jednu vec. Keby ste sedeli tu na mojom mieste a neboli by ste spokojní s tým, čo idete schvaľovať, tak by ste jednoznačne žiadali o nápravu a až potom by ste sa s tým vedeli stotožniť a za to by ste vedeli zodvihnúť aj zelenú tento dokument, ktorý hovorí, že súhlasím s tým. Viete? No. Takže ono to je ťažko sa s niečím stotožniť, keď viete, že ten... Lebo to fakt nesúvisí s tým. Len poviem tak, že je ten ementál, znova ho prirovnám, ten sýr gementálu je tak dieravý, že nie len jedna diera je tam, ale tých dier je tam spústu a to sa nedá akceptovať. Ďakujem. Pán poslanec Vojtko, nech sa páči. Chcem sa opýtať, spomínujú sa tu tieto ponuky. Teraz to povedal. Viem, veď chcem na to nadviazať. Teraz to bude trvať pol roka, neviem, či mesto teda už má alebo už zohľadňuje pripravovanú zmenu toho zákona, ktorý ovplyvní aj tieto doplnky, pretože ja neviem, ja som si to pozrel len z laického pohľadu, ale tam by to malo byť nejako komplikovanejšie meniť a doplňať územný plán. Nie, práve, že sa vyžaduje. Úloha územného plánu bude významnejšia. Dokonca uvažuje sa, že budú musieť mať nejaké rôzne spoločné, neviem, aká bude finálna podoba, ale to je fakt pravda, že územné plánovanie by malo nabrať na vážnosti. No, nech sa páči ešte. A to platí, ale čo povedal pán inžinier, to platí, áno, že ten proces je oveľa jednoduchší a oveľa rýchlejší, keď sa to rieši doplnkom, pretože sa rieši len jeden konkrétny zámer. Len jeden konkrétny zámer. To znamená, že časové to je oveľa jednoduchšie, keď sa to jedná o priemyselnú halu alebo niečo podobné, hej. No, nech sa páči, ešte, ja už, ešte pán poslanec. Už by som len dohovoril, že... No. Počkaj. Teraz mi padla myšlienka. Riešime tie... Teraz spomíname tu, že nie je problém doplnkom. Tak prečo to nedáme už hneď tam, keď ten... Ja dám príklad ako pána Mladoňa, lebo na ňu vidno, že si dal záležať. Nejde teraz o to, že čo chce urobiť a... Toto je v konečnom dôsledku, lebo sa to tvárime, už ideme do cestných narážok na niekoho a tak ďalej medzi sebou, už je to chore, čo tu dokazujeme. Prečo sme to potom neakceptovali, keď už hovoríme teraz, že doplnkom to zmeníme? Prečo sme to už hneď neurobili? Prečo sme sa hneď na to nepozerali? Veď to bolo niekoľkokrát v tom sebe. Veď tie procesy boli tu neštandardne, trikrát opakované, trikrát vracané na základe pripomienok. Toto sa už nikde nerobí. A ja potom neviem, čo máme teraz robiť, keď konečne tu máme nejaký materiál, ktorému sa vyjadril okresný úrad Banskej Bystrici, odbor výstavby, že súhlasí, pretože on musí zhodnotiť, že boli splnené všetky kritériá podmienky, aby takýto územný plán mohol byť schválený. Vyjadril sa tomu BBSK, pretože tu som sa nikdy dočítal, že vôbec to nekorešponduje. No neviem, ako či to má korešpondovať, ale keď sa k tomu vyjadrujú všetky tieto dotknuté orgány a my zapracujeme tieto ich nejaké kritériá, tak proste oni tam asi ani nič nenapíšu. Ale nech sa páči, sme ešte stále v rôznom, nech sa páči. Ináč podľa rokovacieho poriadku poslanci majú prednosť pred občianskou verejnosťou, no ale... Nech sa páči, pán poslanec. Ja vás
Pokiaľ ja viem, tak štátne orgány sa vyjadrujú iba formálnej stránke, nie k obsahovej. To znamená, či naozaj mesto splnilo všetky tie formálne záležitosti. Takže oni sa naozaj nevyjadrovali k tomu tým konkrétnym územiam. Takže to len na uzrejmenie veci. Na uzrejmenie veci chcem doplniť, že musia vyhodnotiť, či tam máme všetky stanoviská preto, aby to mohli odsúhlasiť. Takže, pán kolega, toto nie je pravda, čo hovorí. Nie, je to pravda. Ale nevadí, ako dobre, tvrdíme si svoje. Určite asi pán poslanec Ubert. Ja toto isté poviem, k formálnej stránke sa vyjadrujú a mesto už keď dáva dokument do Banskej Bystrici, tak si dúfam, že ho nedá zlý tam, aby nám ho neschválili. Takže formálnu stránku oni potom schválujú, lebo mesto ju dalo dobrú. Aspoň sa tak mesto bude tváriť, že ju dalo dobrú. Pán kolega, vrátim sa k tomu. Veď je doba na pripomienkovanie, doba ešte na VZDN-ko teraz na pripomienkovanie, veď to je presne tá doba, že tí ľudia sa môžu dovolať aj na odvolacích orgánoch svojich práv, veď toto tu nie je nejaký Afganistán, ako to niekto chce, že, veď sú legitímne nástroje na to, aby niečo mohlo byť legitímne schválené svoje splatné legislatívy. My to tu teraz robíme z toho fakt také teatro, že asi preto, že sme možno tomu nevenovali pozornosť všetci tak, ako sme mali. Ale medzi tým sa hlásil pán poslanec, tá pán Baláš, nech sa páči. Ja by som vás znamená, to znie to dobre, že pri týchto priemyselných objektoch, že to je jednoduché. Keď vám to robí niekto zamestnanec, alebo kto, ja neviem, či ste niekto v poslednej dobe stávali dom, že koľko to obnáša pre to jednotlivca starosti. A plus ešte vec, ktorú my teraz chceme, vás žiadame tu, lebo máme ten záujem, a hneď ho teraz vymeniť, ako vy hovoríte, že technická vec, vymeniť K2 za B3, čo by to zmenilo pre nás to, že môžeme tam už uvažovať, môže sa to obmedziť tú cestu, ako pani viceprimátorka povedala, po dobudovaní cesty, ale proste už si teraz uľahčíme tú robotu, ktorú budeme najbližšie 2-3 roky musieť absolvovať. Ale to je zase musí sa odvolať na to, čo tu bolo povedané, veď toto nie je možné tu meniť, ten proces pripomienka územného plánu bol ukončený a bol odsúhlasený aj tými inštitúciami, ktoré sa k tomu vyjadrovali, či procesne bolo všetko. To znamená, že teraz tu nemôžete vymeniť jedno uznesenie K2 za B2 a F2 za C2. To sa nedá. 2016. ten čas pokročil, doba sa zmenila, 2016. sme riešili byť teraz rodinu výstavu. Takže trebalo by akože to tam nejako priamýkle. Neviem, kto... Pani kolegyňa, faktická. Neviem, na čo ste reagovať, odznelo tu všetko, ale dostávame sa od procesov. Všetci si veľmi dobre uvedomujeme, aký plán schvaľujeme. Hej, až do osiedlých inventí mám práve túto diskusiu na konštruktívnu úroveň, ale možno sme tomuto všetkému, čo teraz volám teatro, mohli predísť, keby sme... Áno, všetci poznáme ten proces, všetci vieme, ako to beží, ale keby sme to riešili možno skôr ešte na jednom pléne s poslancami, ktorých skoro polovička tu nebola v roku 2018, 6. mesiaci, keď sa riešilo zadanie, hej. Potom sme pred rokom mali vyvesený teda ten už plán verejne, vtedy sme riešili na zastupiteľstve, ja neviem, rozpočtové opatrenia, kaštiel, centrum, zdravotné stredisko. Stačilo možno vtedy zorganizovať všetkých poslancov, hej, možno verejnosť viac do toho procesu a do toho vniesť jednoducho diskusiu. Toto aj z môjho pohľadu sa úplne neudialo a mohli sme tomuto predísť, lebo riešime to naozaj od pripomienok, ktoré sa mi zdajú aj závažné, odzneli tu aj od poslancov, aj cez občiansku verejnosť, podnikateľskú verejnosť, všetko až po procesy a obsah a nevieme sa v tom vyznať, nevieme, kde je pravda, pretože každý si povie, že pravda je toto, hej, a nemáš informáciu, tak jeden občan alebo poslanec sa v tom nedokáže zorientovať. Z môjho pohľadu je toto také zmetočné. To bola iba faktická poznámka, alebo nie celkom ohľadám aj ja ten rokovací poriadok. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. Pán kolega, to je do rozpravy alebo faktická poznámka na faktickú poznámku? Faktickú poznámku. Chcem sa stotožniť s tebou absolútne. Toľko veľa veľkých vecí tu odznelo len zo strany aj poslancov, ktorí to idú schvaľovať, ako aj zo širokej verejnosti, že by bolo podľa mňa na mieste, keby sme sa asi rozhodli, až po tom všetkom, lebo tu diskutujeme už dosť dlho a vecne,
k tým veciam, lebo to sú dosť závažné veci. V tom dokumente, že ho stiahnuť, dopracovať a potom ho predostrieť znovu. Ja len v krátkosti zareagujem, čo bolo povedané. Prosím vás, veď toto, pani kolegyňa, čo ste povedala, to presne sa preto udialo, že sme to znovu vrátili. Pán Kmeď, pamätáte si, nás sa nepodarilo zobudiť všetkých, ktorých sa to dotklo, potom prišli už po všetkých prerokovaniach tie pripomienky, tak neštandardne sme to tu na zastupiteľstve stiahli z rokovania, to bolo pred rokom. Tak, pred rokom sme to stiahli, a preto sme to stiahli, lebo tam prišlo skutočne tak veľa pripomienok, že som povedal, áno, veď predsa my musíme tých ľudí počúvať, ktorí to hovorili, lebo tam bolo okolo 60 pripomienok, neviem presne, možno vy to potvrdíte. A som povedal, že to nemôžeme v takejto polohe tam dať a nevypočuť tých 60 pripomienok. Preto sme to, pani kolegyňa, spravili toto, lebo ja hovorím, že my sme to už dosť neštandardne toto riešili, súhlasím s tým, ale ja už som nevedel, čo mám viacej spraviť, preto vtedy mnohí boli sklamaní, konkrétne zase spomínam toho pána tam z tej Energy, že teda keď meníme s tým niečo robiť, ja som povedal, a to sa nedá, veď je tam 60 pripomienok, tak to musíme zobrať na vedomie, je to nejaká požiadavka verejnosti. Preto sa to preložilo a zase sa to predložilo ďalší rok, preto hovorím, že my už tento proces máme 3 roky, takto nastavený, no ale ako ja každý hovorím, má právo sa k tomu vyjadriť, ale na ozrejmenie toho, že prečo sa to takto robilo a že skutočne vtedy to bolo také dilema, že stiahnuť, veď aj obstarávateľ, aj zhotoviteľ, oni už boli z toho dosť by som povedal, prekvapení, že sme znovu nenechali prerokovať ten hotový alebo teda pripomínku na nejaký materiál, lebo som povedal, že toto nemôžeme nechať tak. Dobre, kolegyňa ešte. Ešte ja by som chcel reagovať. No, kolegyňa, na faktickú by som chcel ešte reagovať. Ako neviem, čo presne namyslela, ak myslela presne to, čo ja mne stále, opakujem sa, chýba. Nejaké to prerokovanie s nami, ako poslancami, ktorí schválime tento dôležitý dokument, predtým ako bol na to tej distribúcii odovzdaný, aby sme predišli toto, čo sme dneska, ja neviem, cez svoje hodinu tu riešili niektoré veci a prakticky sme skoro niečomu neprišli. Len k tomu, že tu máme nejaké nezhody, ten hovorí to, ten hovorí to, a k ničomu konštruktívnemu vláde sme prišli. Máme to schválené, kým máte schválené, takže každý poslanec bude hlasovať sám za seba samozrejme. Ale aj do budúcnosti, ak budeme riešiť nejaké strategické dokumenty, by som poprosil vás, aspoň nejaké pracovné stretnutie, jednoduché s nami stretnú sa, podebatovať, lebo aj nám tí ľudia vyvolávajú, aj nám tí ľudia niečo riešia, že toto je, a my sme chceli odpovede odborné na niektoré otázky, ktoré nám ľudia kladú. Iba to bolo. Dobre, ja ešte sa k tomu vrátim, ale fakt, ako ten inštitút vôbec aj toho rokovania systému fungovania zastupiteľstva, veď na to by mali byť tie komisie, vy keď si tam volíte ľudí, odporúčate ich, tie poradné orgány, veď predsa nemôže byť každý všade a pri všetkom, ja tomu rozumiem, že máte tie podnety, ale vždy si volíte nejakú odborne vecnú príslušnú komisiu, schvaľujete ich tu, a preto ja som vždy hovoril, aby to boli ľudia z prostredia, ale je to na vás, koho si schválite. A to sú také tie poradné orgány, ktoré všade sú prizývané, je to prerokovávané, len neviem, či na tie orgány sa nechodí, alebo neviem, ako to je, a potom je taký informačná bublina medzi tým, ako vy sa mali nejakým spôsobom rozhodnúť, ale toto ja už neviem ovplyvniť, ja nemôžem nikomu hovoriť, ja keď vidím, že mám potrebu niekde ísť, tak tam idem na tú komisiu, alebo keď ma niekto zavolá, nemám s tým problém, ale toto ja neviem ovplyvniť, to sú vaše poradné orgány, takže nech sa páči kolegyňa. Ja by som skôr len zareagovala na to, že stretnutie, nestretnutie. Keď sme robili stretnutie rozpočtu, tak z 13 poslancov prišlo možno 3, 4, keď sme robili PASR-ku, verejné prerokovanie bola pandémia, išli sme cez online, tak sa prihlásili aktívne z 13, možno 3, 4, sú komisie, kde teda neviem, ako teda chodia kolegovia, nechodia kolegovia, takže vlastne stále tu omielame všetci, aké stretnutia a stále chodia tí istí, nebudem teraz menovať, aby som teda niekoho sa nedotkla, ale jednoducho, či sú komisie, či je mestská rada, či je zastupiteľstvo, či je stretnutie, z 13 poslancov jednoducho, 3, 4 najviac prídu, tak potom neviem, o čom sa stále bavíme. A to tiež boli dôležité dokumenty, či to bolo PASR, alebo to bol rozpočet. Dobre, až to nabíte. Ešte by som dala poznávaný návrh, že vlastne, ako povedala kolegyňa Katka, že už bolo toho povedané dosť, už tu ide do osobných invektív, už sa jablká s ruškami, s milými, ja neviem, či všetkého spomína. Takže ja by som dala návrh, aby sme prešli teda k
hlasovaniu. Dobre, kolegyne, nechám teda hlasovať. Ešte pani Adlajová. Pani Adlajová. Na chvíľu, ja len na to, pán senátor, naozaj je niekedy zbytočné sa spoliehať na to, že nejaký poradný orgán, napríklad stavebná komisia, aj rozhodne, aj podá nejaké stanovisko poslancom, že ako by mali hlasovať, a nie vždy tak sa nakoniec udeje. Náš prípad s potiahnutím plynovodu, obrovské problémy, musím to tu spomenúť, obrovské problémy, stavebná komisia dvakrát schválila náš plynovod, ktorý teda mal byť potiahnutý, teda plánovali sme potiahnuť, všetky zainteresované firmy, ktoré sa podielali pri výstavbe našej novej haly, boli veľmi prekvapení z konania mesta, ako postupalo mesto voči nám. A nakoniec sme si museli vo veľmi zlej chvíli, na poslednú chvíľu, radiť úplne iným spôsobom, aby sme vôbec mohli prevádzku spustiť a zabezpečiť teplo pre našich zamestnancov. Čiže poradný orgán, stavebná komisia aj môže poradiť a nestane sa tak, ako teda oni rozhodnú. Dvakrát vrátená otázka na prerokovanie. Podložili sme všetky potrebné informácie a doklady a bohužiaľ, dokonca aj informácia, s ktorou teda bolo ukončené naše konanie, že plynovod bude riešený v rámci mesta, nakoniec ani v tejto časti územného plánu sa neráta s nejakou plynofikáciou po ulici Bystrickej. Chápem, je to na meste, na rozhodnutí mesta, ale toto bola záležitosť, ktorú sme my v rámci našej aktivity chceli na naše náklady potiahnuť aspoň po skoro koniec Žarnovice a mesto mohlo mať zabezpečenú aspoň nejakú plynovú prípojku a mohlo z toho len vyťažiť. Takže ja len na margo tých komisí ďakujem. Áno, poradné komisie sú poradné komisie. A ja sa vrátim k tomu náspäť, celému tomu procesu. Treba povedať, že pokiaľ ste mali prvú požiadavku, tak vám sa prvé požiadavky vyhovelo, pretože nezaberalo to obrovské priestory a obrovské územie mesta, ktoré by slúžilo ako súčasť potom nejakej nehnuteľnosti. Tak potom sa prišlo k tomu, že to potrubie teda by sa zdieľalo, pretože potom vy by ste mohli rozhodnúť o tom, kto nie. Tak potom bolo pracovné rokovanie, pokiaľ si dobre pamätám, ja neviem, či to bolo to pracovné rokovanie, pani vedúca, bolo to pracovné rokovanie, tam sa odpisovalo ešte na tú žiadosť. A tam nikto neprejavil záujem sa na to. Vy si to ešte pamätáte, pani Gregorová? No, takže nech sa páči, kolegyňa. Ja by som k tomu zareagovala. Ja som na tom rokovaní bola to ešte bývalá prednostka pani Paleníková, bol tam pán Černák, bol tam pán Bača, bol tam pán Jančok. Boli tam jednoducho podnikatelia z tejto časti Bystrickej. Ide o to, že vtedy sme sa rozprávali aj o tom, že vy ste žiadali, pani Hrvajová, po pozemkoch mesta túto trasu. Ako povedala primátor, tá prvá časť, ako je tá kaponka, chodníček, aj to bolo vlastne vybudovaný chodník a následne za 3 týždne sa vlastne išiel rozbiť, lebo sa vlastne povolilo táto trasa, ale tu išlo o to, vtedy sme sa tam o tom rozprávali, že vy ste si mohli ťahať tento plyn po svojom pozemku, po barkovisku, vlastne ako teraz je Neumann. Polka predtým sa tieto pozemky predali Neumannu, alebo teda neviem, ktoré firmy to Tuvexu, alebo ktoré to tam boli všetky. A následne na to ste žiadali po mestských pozemkoch. Tak, vtedy sme tú diskusiu tam takto viedli. Žiadna z tých firiem, Parkedman, potom už jednoducho do toho nešli. A tam bol ten zádrhel, dokonca tam boli asi nejaké veci, ešte tie súkromné pozemky, ak si dobre spomínam. Až tam prebiehli nejaké súdne spory, takže tom bola tá debata na tom sedení, že porucha predtým ste vlastnili vlastné pozemky, je ste predali a potom ste išli po pozemkoch, teda žiadosť na meste. Tam bol ten kameň úrazu aj. Ale musím povedať, že ani zo strany mesta ako nebol problém, že by mesto bolo proti tomu. Ale jednoducho, predsa nemôže byť súčasťou stavby zaťažený pozemok mesta ako súčasť jednej stavby. A popri tom bude vlastníctvo tej jednej osoby, ktorá to bude prevádzkovať. A preto sme to chceli, že až áno,
tomto území má byť zaťažené takouto infraštruktúrou, tak nech to zdieľa aj ostatní. Ostatní prehlásili, že nemajú k tomu záujem, lebo taký to bol nakoniec koniec celá debata, takže fakt treba tie veci nejak sa pozrieť na ne aj z toho druhého uhla pohľadu, lebo ja, pokiaľ si pamätám, tak potom to bola takáto diskusia a že mesto potom by bolo aktívne, keby o to prejavili záujem, ale to sme skutočne už veľmi ďaleko, ďaleko od týchto vecí, ktoré dnes majú byť predmetom rokovania. Takže ja pokiaľ si pamätám, a taká vám išla aj písomná odpoveď. Preto tam boli všetci podnikateľia. No, nech sa páči. Tu nechcel vystupovať ani nejak sa rozširovať do minulosti, ale toto, čo vy tu teraz hovoríte, zavádzate a nehovoríte celkom tak, ako to bolo. Lebo tieto veci, ktoré som ja predtým riešil na 200-metrovom úseku, prebehli plynule, až v ďalšom kole, ktoré som išiel ťahať 500-metrový úsek, to už nebolo možné, lebo tie vaše záujmy, keď som sa vás na to pýtal tu, že koho hájite, tak ste to neodpovedal. Ani dneska neodpovedáte a neviete odpovedať na niektoré veci, koho vlastne záujmy v niektorých situáciách zastupujete. To je všetko. Ja som si musel riešiť tieto veci inak. Krátka reakcia. Pokiaľ to bolo v rozsahu 150 metrov, alebo koľko to bolo, videl ste nejaký problém, že tu by niekto sa vyjadril nejakým spôsobom? Veď to prebehlo veľmi rýchle. Veľmi rýchle. Dokonca sme to povolili položiť aj v tom telese. A predsa, ja musím hájiť aj záujmy tých ostatných. A proste to sa nedá, že ja jednoducho budem súhlasiť s tým, že bude 500 metrov ťahaná prípojka ako súčasť jednej stavby. Veď ten pozemok nie je môj, ten pozemok by mali zdieľať všetci, ktorí tam sú v tom území. A nakoniec oni, ktorí boli prizvaní, tak povedali, že teda sa na tom nezúčastnia. Tak ako sme mali postupovať? Takže koho záujmy? Aj, no jednoducho verejné. A verejnosť nemôže byť jedna súkromná osoba. Pardon, ale už fakt skutočne sa dostávame do veľmi, veľmi nedobrej polohy diskusie, ale pán kolega, pani Donovalová, nech sa páči. Ja som chcela povedať jednu skutočnosť. Nie som tu ešte ani celý rok, takže nepoznám tú minulosť každej stavby a ani územného plánu, ako sa vyvíjal, ale teraz som sa dozvedela, že na územný plán sme dostali dotáciu. A ak územný plán neschválime, tak prídeme aj o tú dotáciu. Už sa predražil územný plán o to, že je druhýkrát prerokovaný, to tiež boli nemalé finančné prostriedky. A teraz aj ten veľký balík, ktorý sme dostali ako mesto na financovanie územného plánu, tak vlastne budeme musieť vrátiť. Takže nebudeme mať ani dokument a budeme mať ešte aj škodu. Len túto informáciu som chcela podať. Pán kolega Udar, nech sa páči. Prosím vás, poďme už hlasovať, ak sa ten dokument nestiahne. Tak dobre, procedurálny návrh. Áno. Dobre, takže ukončíme rozpravu. Kolegyne, kolegovia, nechám hlasovať o procedurálnom návrhu na ukončenie rozpravy. Poprosím vás, kto je za? Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto je proti. Kolegyne, kolegovia, ideme hlasovať o návrhu na uznesenie. Je to k bodu číslo 3, kde vlastne... 2. No, pardon, 2, hej, podľa poradia, kde vlastne mestské zastupiteľstvo za prvé schvaľuje vyhodnotenie všetkých stanovísk, tak ako vidíme v texte, a za druhé v zmysle zákona o územnom plánovaní a stavebnom poriadku, tak ako vidíme v texte. Poprosia, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie, poprosia, hlasujeme. Zdržali sa. Moment. Ja som za. Dvaja. Červená. Ricová Marika je. Marika je proti. Ďakujem pekne. Pani vedúca, ako predkladateľka materiálu, teda nemá význam hlasovať o tých ostatných uzneseniach?
Vlastne nie, keď... Neviem, aký je poriadok. Dobre, takže... Nie, je to samostatné. Dobre, takže kolegyne, kolegovia, vlastne týmto sme vyčerpali bod číslo 2. Netreba, že, pani predkladateľka? Je už zbytočné hlasovať o tie ostatné. Nepoznám ja tieto zásady. No, lebo keď jednoducho sa neschválí toto prvé uznesenie, tak následne nemôže byť schválené ani to druhé. To zapadlo rovnako, že keď Dobre, takže kolegyne, kolegovia, pani predkladateľka, môžem stiahnuť týto dokument. Dobre, takže budeme pokračovať bodom číslo 2. Teda správne, ale na pôvodný 2 a teraz ešte 3. Takže nech sa môžem za to, že krátku predstavku. Neviem, tak ako nechám hlasovať, poprosím vás vedať, kto je za krátku predstavku, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezvedal, nikto neprosí. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.